Čau, ja som Rásťo. A ja som Mišo. A toto je Vercajk. Pokiaľ ťa zaujíma, o čo ide, tak je to podcast, do ktorého si vždycky pozveme nejakého zaujímavého hostia alebo hostku a budeme sa rozprávať na rôzne zaujímavé témy, v podstate o všetkom aj o ničom. A či už sa ti to bude páčiť, alebo nebude, daj nám prosím spätnú väzbu, aby sme sa vedeli posúvať ďalej. A pokiaľ nám hodíš odber, tak si môžeš byť istý, že ti neunikne žiadna ďalšia epizóda. A teraz už poďme na to. Vercajk! All set. No dobre, tak vítaj. Čau. Zis. Čaute, chalan. Rádi ťa tu takto vidíme u nás v skromnom štúdiu vo Vercajgu. Povedz nám možno na začiatok, že kto si, čo robíš, respektíve v akých sférach sa pohybuješ a čo ťa baví. Možno ja by som povedal ešte pre tebou, že ako si bol odprezentovaný mne od Rastika. No to by ma zaujímalo. Práve sa ti Rasto nakecalo. Je to taký dredatý typek. OK, nie, buď úprimný. Povedz presne, čo povedz. Ten Rastom si doriešime potom. Je to taký dredatý typek, ktorý proste tu otec BMX-ovej scény pomaly. A že ja som ho videl v časopisoch, keď som mal 12 rokov a potom, keď som mal 18, tak sme organizovali spolu prvý event. Je to tak? To si mal 18? Plus minus. Uh-huh. A už tedy si bol nabratý, ne? Celkom. Od 15. To je steroidy. OK. A steroidy? Špicaté cecky hlavne. To je veľká. No ja. Tak čo z toho sedí a čo z toho Rastio preháňal alebo uberal? Cením Rasta, že ma takto uviedol. Čakal som niečo horšie. Áno, venujem sa freestyle BMX. Bude to budúcu sobotu 21 rokov. Odkedy mi mamka kúpila prvú BMX-u. A odtedy ten príbeh sa vyvíja veľmi zaujímavým štýlom, takže som freestyle BMX rider, samozrejme chodím do roboty, tým sa človek neuživí. A venujem sa organizácii akcií, venujem sa vlastnej crew, venujem sa slovenskej reprezentácii, organizujem slovenský pohár, no je to naozaj dosť. A mama ti ju kúpila, takže ona ti chcela kúpiť niečo, že chod sa hýbať, alebo na tvoj popup? Nie, celé sa to vlastne oštartovalo tým, že díky Bohu sa naše rodičia rozviedli. To bol vlastne ten štartovací pek, kedy ja už som dostal konečne to, že som nemusel hrať aj futbal, nemusel som robiť to, čo chcel môj otec, mohol som začať robiť niečo, čo ja som chcel. Takže som skúšal rôzne športy, čo som mňa ani väčšina ľudí nevie. Hral som tenis, kámo, vedel som na plávanie, skúšali sme takéto proste individuálne športy, niektoré kolektívne. A potom najväčší prelom bol, keď prišla káblová televízia na Slovensku. To bolo niekedy, ja neviem, okolo roku 2000. Keď už si nemusel kúkať STVčku Markizu, ale zrazu si dostal 40 programov a bol tam Extreme Channel. Extreme Channel, tej tam dávali Disorder 4. Tam hrali tam staré BMX-ové videá a takto. No a ja som chcel skákať na bajku zo striech, okamžite. Vieš, jak som to zbadal ako chalan, 12-ročný, tak toto je presne ono, že adrenalín, ale tak samozrejme ten bajk už vtedy stal 100 000 slovenských korún, vieš, a moja mama zarobila možno 10, mala nás 2 chalanov, takže nereálne, takže postupom času som tak vydedukoval, že teda jazdiť chcem, ale že BMX sa bude jediná možnosť, na čo máme ako rodina. A potom po neviem akom dlhom prosíkaní mi deň po svojich narodinách, po jej narodinách kúpila prvý Leader Fox 150 kilový. BMXu, áno. Už z obchodu freestyle BMXu, čo v tej dobe boli také BMXy, že keby dneska na tom niekto má jazdiť, tak ani radšej nejazdí. Zlomený chrbát. Koľko to vážilo? Kil? 17 kg, čo v dnešnej dobe majú bajky okolo 10. Hej, a keďže ja som mal, ja neviem, koľko som mohol vážiť, 60 kg, tak ten 17-kilová BMX, ktorá bez odprúženia s jedným zášlapom, proste brzdy nefunkčné. Prvý deň sa mi to rozpadlo celé. Čiže ja som vlastne úplne od začiatku svojej kariéry začal byť bez brzd. Nikdy som tie brzdy nevozil, možno si ich nevedel spravovať. Nemal som predtým ani žiadny bicykel, takže automaticky som to vyhodil a jazdil som proste bez toho. No a od tohto momentu, koľko ti trvalo, kým si zoskočil z prvej strechy alebo auta, alebo niečo takého? No, to aj neviem, či sa stalo. Popravde, doteraz, či som skákal z niečoho takého vysokého, ale išlo to už potom rýchlo. Potom už ten spád toho, hlavne ten chtíč vo mne bol tak neuveriteľný, že chodil som jazdiť každý deň typické proste, kedy si čítal o niekom, že prišiel zo školy, hodil teda tašku do rohu a utekal rovno na bike, to som bol presne ja. A v podstate mali ste tam, ty si z Piešťan, že? Z Piešťan.
Tak mali ste tam nejaké zázemie? Bolo tam v tej dobe sa vyvíjalo nejak viacej jazdcov, alebo jak to bolo? No v mojich začiatkoch ja som keby sa narodil v Piešťanoch, ale môj tátko bol z Levíc, takže my sme sa hneď, ak som mal rok, presťahovali do Levíc a ja som býval do 15 rokov v Leviciach, čiže tam som prežil najväčšiu časť svojho života, tam som začínal jazdiť a tam bola strašne silná komunita korčuliarov. Ja som proste, ak som chodil zo školy, ja som stretal proste gangy ľudí, že 20 ľudí pre širokých gaťoch, frajeri počúvali hip-hop, vieš, ja som tedy decko, to tedy proste bolo, to si nevieš predstaviť, nebol internet, nebolo proste, on to bolo neuveriteľné, stretnúť iných ľudí, než tých, čo poznáš, vieš, z futbalu a tak. A začal som chodiť do skateparku, že v tej dobe proste, vieš, v tej dobe si šopovú som ti dal zrazu hranu, vieš, to bola doba na Slovensku, tedy proste to miléniové obdobie bolo také divoké, vieš, všade strašne veľa agresívnych ľudí a takých proste, no. A v tom skateparku sa hlavne situovali tí ľudia, takže to bolo také, že si sa musel naučiť v tom fungovať. Prekážky, mali sme, Levica bola vertka, 4 metre vysoká vertka, čiže keď si predstavíš, že nevieš skočiť na patník, tak pre teba nepoužiteľná vec. Úrampa. Úrampa, normálne tam bola úrampa, drevená, obrovská úrampa, kámo, čo doteraz není asi už nikde na Slovensku. Neviem ani, kde skončila a tam som začínal. Tam 14, no. 14 som začal. No len aby sme si to teda nejako dali do tej časovej osy, tak teraz máš koľko? 35. 35 rokov mladý chalan. Asi prvý starší host odo mňa. Takže... Si rád? Som rád, jo. Konečne máš s kým porozprávať. Pamätáš si na tie časy, keď si len tak sedel na lavičke a išiel okolo niekto teba, kopol do teba? Áno. V dnešnej dobe vieš, sa takéto niečo stane, už je to hneď virálne, lebo to niekto natočí. A už každý má zo všetkého problém, ale vtedy sa proste riešili veci na ulici úplne iným štýlom. To sa neriešilo, že si niekomu niečo napísal, vieš, proste prišiel, počkali ťa 10 vonku a už si išiel králiť domov. A často to bolo tak, že ťa ani vlastne nemuseli poznať. No jasne, presne, čočumíš, inak to bolo klasické čočumíš, čo zazeráš. Ja som bol na sídlisku Leviciach, Vinohrady, všetci poznajú Levičania, to je nad mestom sídlisko, čo bolo v tej dobe akéby nové sídlisko. A bývalo tam veľa v pohode rodín a bolo tam veľa štvrtí, kam som nemohol vôbec chodiť ako dieťa, lebo len som tam prekročil bránu, už mi letela kopačka, už som dostal niečo proste, takže tiež to bolo náročné. Žiť ako dieťa proste 90. až roku 2000 na sídlisku niekde na Slovensku, myslím, že mi to potvrdilo ľudí, že... Toto napríklad mňa už asi minulo, lebo tak ja som mal čo v roku 2004 roky, hej, takže... A tu ten rajs bol asi odoslav. To som začínal. To som začínal, 2004 som začínal jazdiť. Pekne. Dobre, a potom sa to ako vyvíjalo v podstate? Ty si študoval základka a potom si šiel niekam na strednú? Hej, presne. Dostal sa vo Leviciach vlastne na Gimpel, že to dobrý Gimpel, som bol za to mega rád. Chcel som ísť aj na 8 ročné, sa nedostal, dostal som sa vlastne až po 9. ročníku a tam presne už prebiehal v tom 8. ročníku už prebiehal ten rozvod rodičov. Veľmi sa to veľa začalo meniť, moja mama už nechcela žiť v Leviciach, lebo tam bola len kvôli otcovi, chcela ísť do Piešťan, kde mala ona zase, celá moja rodina po maminej strane Piešťanoch. Takže už sme v prvom ročníku na Gimpli medzi vlastne prvým pol rokom a druhým sme sa presťahovali. A už som začal žiť v Piešťanoch 4 roky. Čo bola zmena? Poznal si tam hneď nejakých akoby ľudí do partie, alebo... Ja, ak som bol proste taký chalan, že som vyrastal dosť sám, akože mamka bola v práci, vieš, a musel si sa vychovávať sám a s kamošmi vonku, tak som proste veľa cestoval do Piešťan, že som mal babku, že Piešťanoch proste vtedy Piešťany v tých rokoch, keď ja som začínal jazdiť, to bolo neuveriteľné mesto, vieš, vtedy presne tak začínal kontrafák, všetci tam sprejovali, jazdili na skateov, brutálna komunita ľudí sa tam stretávala pred domom umeniačov, ja keď som tam došiel vtedy z Levíc, kde samé proste romále a samý útok, samé proste, vieš, hroty, tak som bol z toho v šoku, že wow, že tu chcem tiež žiť a s nimi byť. Tam bola obrovská partia bikerov, jazdili tam asi 10 ľudí na BMX-ách, skatery, všetko punkáči. Keď sa to tak neselektovalo, vieš. A tam som proste, bol strašne rád, že sme sa tam mluvili. A tam som začal jazdiť s týmito ľuďmi. Igor Putera, možno vám niečo hovorí, toto meno známe slovenské, takže to bol taký náš guru, najstarší chalan, vieš, v Hude, všetci sme ho rešpektovali a chceli jazdiť ako on. Takže Piešťany, no, potom prišli. Ja ešte predtým, ako sa posuniem, možno len taká technická vec, že vidím, že dread ti takto ide po no, to je život s dreadmi, no, kámo. Aby potom Vládko nemal z toho hlavu smutku. Že nebudem nič rozumieť po rozhovoru. Takže od teraz vlastne budete počuť už aj hostia. Yes. Čaute, ja som Udo. Ja tak si to možno prepne nejak viacej na stred, ale... Nie, už to je asi je to okay. No. A aj vysoká bola potom, alebo? Áno, bola tam snaha ísť do Brna. Samozrejme som vedel hneď už na strednej, že nemôžem žiť na Slovensku, že musím odísť, lebo ja som bral to jazdenie vážne. Ja som sa chcel stať profíkom, mňa vlastne nič nezaujímalo. Ja som neplánoval nejakú inú svoju budúcnosť, len to, že chcem jazdiť za nejakú značku. Jazdil som každý deň, robil som preto všetko.
Bolo to ťažké v tej dobe, ako Slovák sa niekam dostať, keď nebol internet. V podstate nereálne, sponzory nereálne, akcie nič nebolo vlastne, takže chcel som ísť do Česka. Vtedy všetci odoberali Dirtbiker, čo je český magazín, ktorý už neexistuje. A ten vychádzal raz mesačne, čiže až vždy, keď som išiel do školy a vyšlo to číslo, tak už nedočkavý, vieš čo, listoval som to celý čas proste v škole. No a mluvil som sa do Česka, na výšku do Brna, ale tam som to v podstate nezvládol vôbec. Nezvládol som, vybral som si marketing, čo som si vybral asi iba nejakou vyraďovacou metódou a vôbec mi to nesadlo. A skôr som tiež iba stále jazdil a bol tam problém aj v tom, že na zápise som zistil, že vlastne môj odbor sa neotvoril v dennom štúdiu, iba v externom. Čiže som nemal nárok na intrák a jediné peniaze, čo som mal od mami, tak bolo iba na ubytkov, takže neostávali peniaze na jedlo napríklad. Takže som zažil asi najhorší rok svojho života a stále som chcel odísť, chcel som stále utiecť. Takže som sa ešte vrátil na rok do Piešťan, čo nebol dobrý krok, ale potom už som odišiel do Čech natrvalo. OK, ty si odtedy v Čechách, hej? Od 20. Nice. 15 rokov. Stále Brno, alebo niekde inde? Žil som vlastne 20 som šiel do Prahy, rovno za Sislom, za Igorom Puterom. My sme boli dohodnutí už vlastne, že ak mi zlyhala tá škola, že pôjdem s ním, lenže ja vôbec som si našiel nejakú ženskú v Piešťanoch. Zasekol som sa tam na rok. V priebehu mesiaca som sa s ňou rozišiel, zlomil som si ruku, vyhodili ma z roboty. Tak si hovorím, toto je znamenie, tak som si zbavil veci, čo som za ním a už potom som bol 8 rokov v Prahe. A pokračoval som ďalej, ešte som bol v Rýchnove nad Knežnou, čo je pri Hradci Králové, tam som s kamošom sa zaučal ako na stavbe, robil som všaké technické veci, aby som nebol úplne ľavý, niečo sa naučil a teraz som 5. rok pri Brne. No mňa zaujímalo, že v akom období vlastne bolo to, že si sa dostal napríklad do toho časopisu, do toho Dirtbikera, ktorý si sám vral, že si ho čítal a časom si sa teda do ňoho dostal a bol si tam na fotkách a ja som ťa tam evidoval, hej, s ľuďmi proste, jak si to volalo, Pofel BMX alebo ako, tak vtedy s Juzom a ostatnými felanmi. No, bolo to veľmi, to bol taký prvý okamih BMX, keď som pochopil, že vlastne sa dá zažiť niečo viac, než len to, že jazdíš v nejakom skateparku a to je všetko. Bolo to v období, keď som prišiel do toho Brna, po tej strednej škole. A ja som robil proste všetky možné brigády, aby som proste bol najedol, dalo sa tam vyžiť ten rok. A tedy som robil niekde v sklade brigádu a volal mi Mravenec, čo bol šéf Pofelu, že mu Kuba Júza o mne hovoril, že ma videl niekde na internete. Už tedy už bol internet a videl ma aj na nejakom BMX Chytrák sa to volalo, niečo také, kde si ľudia zdieľali nejaké videá. A on mi volal, že by ma chcel ako do českého tímu a tak, víš co, a že idú do Holandska na trip a že všetko mám zaplatené a že či idem s nimi. A ja úplne vieš, že v tom svete, kedy som mal proste 5 eur pomaly na týždeň proste na jedlo, tak si hovorím, že kokos wow, okamžite idem. OK. Že to prišlo tak, jak z jasného neba, hej? Čisto z jasného neba. Shoutout Kubovi Júzovi, shoutout Mravencovi, že mi vlastne umožnili niečo také, čo ja som pochopil, že toto chcem sa tomuto venovať a chcem to rozvíjať aj pre iných ľudí a tak ďalej, takže to som mal 20. Čiže 20 a tedy presne prišiel aj Dirtbiker. Pofel prišiel do Brna, natáčali sme v Brne, sme sa zoznámili, vieš čo, to bolo také prvé stredko a tam som mal tuším downbeat na takom bangu pri takom kostole v centre. To ja tu mám, alebo mal som to veľmi dlho, túto fotku tvoju niekde odloženú z časopisu, už možno ani časopis nebol, ale ešte som tam mal vytrhané stránky. Ten downbeat, jasné. Akože chápem, lebo v tej dobe to bolo také, že jediný Slovák, ktorý akože bol vidieť Československo, bol Dušan Antalík z Martina, najväčšia legenda Slovenska BMXová, freestyle BMX. A nikto iný proste, keby nikto iný neexistoval. Čiže vtedy zrazu, že som tam mal fotku, ja som bol z toho tiež úplne, vieš, že ako dieťa 14-ročné si chodíš do obchodu kupovať ten časopis, že si nažavený, čo tam bude a zrazu tam fakt je tá fotka, vieš, no tiež som na to kúkal kámo 100-krát, že naozaj. Máme som to ukázal, mama šťastná, vieš, že... Dobre. Takže mňa by zaujímala tá nejaká, neviem, či logika, alebo ako to povedať za tým, že vlastne zavolali ťa na ten trip do toho Holandska. No a vlastne je to tak, že ten tím napríklad hľada tiež na nejakých najlepších jazdcov, ktorí sú, dajme tomu v tom Československu. No jasné. A je to kvôli tomu, že vlastne oni potom z toho môžu mať nejakých ďalších sponzorov, alebo aká je tam celá tá logika za tým, že čo drží vlastne ten tím, alebo z čoho žijú, čo ich financuje. Jasné. Tak určite by som najprv povedal, že v BMX nie sú žiadne peniaze, nikde neboli, nie sú, asi aj nebudú. Takže to je čisto vec pre srdciarov, ktorých to baví robiť, ktorí dobrovoľne do toho idú. A toto bolo tak, že vlastne, jak som sa spoznal s tým Pofom a jak sa o mne dozvedeli, tak to bol zase, ten rok v tom Brne bol veľmi náročný po iných stránkach, ale potom, čo mi to priniesol BMX, bol najzásadnejší. Lebo tam bol tedy legendárny Sportlife, čo je akcia tak proste na výstavisku v Brne, kde je
proste sú tam všetky druhy bicyklov a tak ďalej. Bol tam BMX event a ja som tam docela zabil vtedy, akože všetci si ma tak ako všimli tí Češi, so všetkými som sa spoznal. Potom som sa dostal do toho Pofelu a ten Pofel bol z časti supportovaný Nike 6.0, vtedy fungovalo v Česku dosť. 6.0 vlastne. A Nike supportoval vlastne trochu Pofel, lebo ten mravenec šéf toho Pofelu bol za dobré s tým hlavným manažérom Nike v Česku. Čiže on dostal nejaký budget na to Holandsko a bol schopný nám to zaplatiť, plus to bol proste OG a mal nejaké keše. Hej, to sa nemusí asi rozvíjať a proste... A vzniklo to len celé na tej báze, že oni takisto sledovali Ameriku a chceli mať nejaký tím, chceli proste niečo také vytvoriť, chceli robiť nejaké takéto videá. Takže dal dokopy tých streeterov, čo uznal za vhodné a poslal nás tam a ešte sme jazdiť. A bolo to nejaká súťaž, alebo to bolo len vystavať? Nie. Čisto proste to, jak väčšina BMX-ových značiek funguje, že ideš do zahraničia, natáčaš tam týždeň video v nejakom európskom meste, zahraničnom meste, zbieraš zábery a potom vyjde 3-4 minútový edit. Robíš promo tej značke, do toho si, samozrejme väčšina tých značiek má aj brand, takže predávaš nejaký merch, organizuješ nejaké eventy, všetko proste ide ruka v ruke. No jasné, lebo v podstate ten samotný BMX... Jasné, ľudia si pozrú aj video z nejakého skateparku a tak ďalej, ale čo sa týka tohto BMXu streetového, tak proste ten real street je práve o tom, že natočí to na tej ulici a proste využiť nejaký daný spot a tam ukázať to, čo vieš, a to je práve o to náročnejšie, lebo prekažky v skateparkoch sa jasne obmieniajú, ale vždy je to akoby nejaké také jednoduchšie prostredie, kde môžeš niečo dať, zabiť, hej, nejaký trik a skôr tam progresuješ a potom ide o to, že ísť na tú ulicu a dať to tam, a dať to načisto na nejakú kameru a to je práve možno pre veľa ľudí, čo sú aj celkom dobrí, nejaký taký tricky point, že dokázať to natočiť na tú kameru. Veľa ľudí začne vlastne už na tú kameru byť taký, že áno, to nezvládajú. Presne, to dobre hovoríš, presne, to sa musíš naučiť. To proste vieš, že jak jazdiť kontesty, to není, že ty si vyjazdený v tvojom skateparku napríklad v Žiline a prídeš na kontest a teraz niečo tam nepredvedieš, lebo ty máš stres vlastne s tými lepšími jazdiť. Ty si musíš najprv odbúrať ten stres, to je sa na tom tripe, vieš, že som bol s týpkami, ktorí vtedy žiarili na tej českej scéne a to bol jediný Slovák a ja som bol z toho proste, vieš, a zrazu v Holandsku, chápeš, ja chlapec proste z Piešťan, vtedy som necestoval moc, vieš, highlight bol, že sme išli asi do Viedne, to bol maximum, alebo že sme boli v Česku, ale ísť do Holandska za free, vieš, celý týždeň s tými najlepšími, on to bolo, a ešte som tam aj šoféroval na mojom starom aute, no to... Zlomové. Však to bolo to Mondeo, čo vyhorelo potom túto za Kráľovanmi. No, to je akože najhoršie. To je legendary story. Ja som bol v Holandsku na tom aute, vrátili sme sa, týždeň na to sme išli do Košíc na kontest. A za Kráľovanmi idem si, vieš, frajeri, tej 20-ročný, patril nám svet, plné auto, ideme si vyčilení a zrazu ma začnú obiehať auta, dymí sa všade, všetko proste kúkam, čo je, zastavíme a dostala sa mi voda do oleja, začal mi horeť motor. Na tom hlavnom úseku, čo ide vlastne do Kráľovan, to je taký ten dole kopec, pri vode, tak tam zrazu obrovský kúď od dymu, my sme sa rozbehli z auta všetci, že to vybuchne. Došli hasiči, policajti, všetko proste. Auto sme potom, my sme boli na 2 autách, takže sme to všetci 8, 9 odtlačili do Kráľovan, tam som to auto nehal na stanici, odešli sme vlakom do Košic, už som tam v živote nevrátil. Nehali sme ho tam, Fordem tam, vlakem domu, to platí, pak to funguje. Takže jeden poruka skúpil vozidla Ford, lebo tak to dopadne. To môžeme my potvrdiť, nakoľko vlastne neviem, či ty vieš, lebo raz asi ti nedal nejaké intro ku mne, tak my robíme vlastne zase akciu, ktorá sa volá, že Wragmania. OK. A to je vlastne o tom, že na starých autách cestujeme po rôznych krajinách, primárne Balkán. A to je naše obľúbené heslo a hlavne ľudí, ktorí majú Ford. Je to tak, a ono bolo cool, že vlastne ja som to auto kúpil, celý ten príbeh s tým autom je vtipný, lebo ja som vtedy akože na obmedzené peniaze, ja som to auto kúpil na Silvestra, lebo sme nemali ísť ako do Viedne k Máriovej na dom. A homie proste od Piešťan z dediny, že mi predá Mondeo proste vtedy za 1,000 eur, vieš, oni tak dobre, no potrebujeme sa tam dostať, tak dávaj. Stihol som s ním otočiť Holandsko, že potom už do tých Košíc sa takto skončilo. A my sme v Košiciach všetci vyhrali peniaze na džeme a mali sme sa začať dostať potom domov vlastne. Lebo väčšina z nás natankovala do toho auta za vieš, a už si nemal ani korunu. A jam sa kde konal vtedy v Košiciach? To bol Magic Chow Jam, Volume 2, shoutout Saukry určite, shoutout Košice. Najlepšie. To bolo na Alejke, alebo kde sa to dialo? Či to bol street? Nie, to bol Magic Spot sa to volalo, neviem, či si to zaregistroval, to mali chalani, tuším, na Ťahanovciach, ak sa nepletiem, na sídlisku, pri takej škole, boli tam proste bedne raily, oni sa tam doviezli a postavili, možno to eviduješ. Jasné, ale to keď ja už som začal jazdiť, to už tam nebolo, no. To tam bolo tak 2-3 roky, zaniklo podľa mňa. OK. Vtedy Alejka, neviem, či bola, a podľa mňa asi bola, a bol tam zákaz BMX. Lebo na Alejke bol dlho zákaz BMX, vieš, tam sa nedalo jazdiť od začiatku.
ALK je vlastne skatepark v Košiciach, ktorý bol asi prvý nejaký taký solidný betónový skatepark. Obrovský betónový skatepark, tak také menšie futbalové ihrisko, fakt taký prvý seriózny veľký betónový skatepark slovenský. Jeden z prvých. Z bývalej fontány spravený. V podstate to bola nejaká taká veľká fontána v takom parku. No. Dobre. No a v tom Holandsku mali ste nejaké problémy, hej, že keď skejťaci jazdia, tak viem, že ľudia sú neradi napríklad niekde kvôli tomu, že rušia, dajme tomu nočný kľud, kvôli tomu, že zase ničia ten podklad. Tieto veci, ako určite máš dobrý point, to sa stáva často. Stáva sa hlavne na Slovensku, že? A keď ideš do Holandska, tam je to mentalita úplne iná. To proste zastaví ťa pán v sačku a natáča sa na telefón, poviete, že to je super, že poviete, že je tam za rohom skatepark a že ti to na mape. Policajtov som sa pýtal na spot. Že som ho videl na videu, že mal byť tu, kde stojíme to na meste, že už tu nie je a policajti vraví, že to už je zrušené, že už nie je ten spot. Takže tam úplne iná mentalita, tam nestretli sme sa s týmto. Nebol problém vôbec. Na Slovensku? Tak na Slovensku, vieš, tu bohužiaľ je všetko tak ako tak nejak pozadu, takže tu si vnímaný ako grázel. Nemá za svoj výzor a to, čo robíš, a to, že máš detský bicykel, tu sa to nechápe proste vôbec. Takže... Ale samozrejme vyhodia ťa hoci kde, vieš. A napríklad Barcelona je najznámejšie v Európe mesto na jazdenie a už si 3/4 spotov nezajazdíš, proste to mesto je celé rozmrdané a ľudia domáci neznášajú tých ľudí, že tam chodia jazdiť, že tam chodia proste všetky týmy sveta. A tam reálne si už tie hlavné spoty nezajazdíš. To je všetko už zrušené. Tam ťa vyhodia, prídu policajti, dostaneš pokutu. A to sú trošku iné pokuty, takže samozrejme všetkým dávajú hneď fúkať, všetko kontrolujú, proste vieš a tak ďalej, takže je to ako... Z toho mesta, čo bola meka športu, sa stalo to, že už vlastne keď tam prídeš, tak musíš jazdiť okrajové spoty, musíš chodiť proste na predmestie, lebo už si nezajazdíš tie najznámejšie spoty. Lebo presne to ľuďom vadí, je to zničené a je to tam fakt akože už iné. Tak povedzme si pravdu, tá Barcelona už bola asi taký dosť pretlak, čo sa týka, však tam chodili všetci skateboarding, BMX, asi aj korčuler, úplne každý, kto robil nejaký takýto freestyle šport, tak tam šiel a my sme tam teda, ja som sa tam nikdy nedostal s bajkom. Nie, 2020, nebol som tam vôbec. 2020 sme tam chceli ísť, sme mali kúpené letenky aj s Tomom Pekným z našej teda crew a začala korona, no, a nás to odpísalo vlastne, skončilo to, takže tam to nejak tak sa zlomilo a bohužiaľ sme sa tam nedostali, ale tak nevadí. No. Keď to počúvam teraz takto, tak mi to už ani není možno ľúto. Ale... Hej. No ako, treba tam ísť. Treba to vidieť zažiť, vieš. Furt máš to zimomriavky, keď tam prídeš, vieš. Sagrada je nádherná. Je to pekné mesto, ale zase zároveň je to mesto, kde sa najviac ľudí z Južnej Ameriky akoby akože múvne tam, proste vieš, že keď idú do Španielska, tak idú do Barcelony, je tam strašne veľa proste, je tam vysoká kriminalita, je tam hrozne veľa ľudí bez víz, bez proste občianskych a tak ďalej, stokujú tam proste 20 na byte, vieš, strašne sa tam proste kradne, my sme boli na obytku, kde proste pod nami sa typci mačetami sekali proste nožami, my sme nechápali, sme sa na to pozdravili, že OK, tak dneska nejdeme nikam, budeme doma, že ako, môže to tam byť nebezpečné, už to není úplne to mesto, čo to bolo. Inak paradox je, že vlastne Barcelona vôbec nebola takáto obľúbená, ale pridala je vlastne olympiáda, ktorá bola 84, 82, to je jedno. Môže byť. Asi neviem úplne presne ten rok, ale proste bola olympiáda vlastne vďaka tomu, že tie zábery napríklad z niektorých športov vlastne boli prepojené aj so zábermi na Sagradu a tak ďalej a celé to okolie, tak vlastne vtedy to pomohlo a odvtedy nastal nejaký boom Barcelony. A to je moja ďalšia otázka vlastne o tej olympiáde, že čo BMX a olympiáda. Čo BMX a olympiáda, no je to už v podstate teraz na 2 olympiádach bol BMX, freestyle BMX. Ja som skôr taký zástup, ja som taký nejaký medzičlánok, medzi tou kórovou scénou a medzi týmito proste olympionikmi, keďže jak som spomínal, tak mám na starosti aj reprezentáciu a za mňa je to také, že proste niečo to prinieslo, niečo to ubralo, hej, tá kórová scéna to aj tak nesleduje, tú kórovú scénu, tých 90% toho BMX, čo vlastne je vo svete, tie značky, tie týmy, tak ich to nezaujíma, oni to nesledujú. Absolútne to nič, keby tomuto svetu neprinieslo, ale tomuto oficiálnemu svetu to prinieslo to, že napríklad začalo jazdiť viacej dievčat, začali sa štáty zaujímať o tento šport. Aj na Slovensku napríklad, čo by si nepovedal, že freestyleový šport môže mať podporu finančnú, dostávame proste auta na výjazdy a tak ďalej, tak máme to už asi 5 rokov, vďaka tomuto, že to je na olympiáde a mali sme jazdca, ktorý začal jazdiť na svetové závody a oni sa o to začali zaujímať, že on má stať body a už automaticky, keď máš nejakého jazdca v nejakej disciplíne v cyklistike a už jazdí svetové súťaže, tak väčšina tých oborov tej cyklistiky už tam je. Hej, a my sme boli možno poslední, ktorí tam neboli. Takže sme sa tam pridali, boli sme pod Bicrossom asi 2 roky, čo nebolo absolútne nič dobré a už sme asi 3 roky samostatní.
No a olympiáda, čo ti poviem, no proste olympiáda sa točí pre tie isté krajiny furt dokola, pre tie, čo majú podmienky. Proste, vieš to, aby si tromfol Ameriku, Austráliu, aby si tromfol Japonsko, tak Anglicko, Nemecko, vieš, to sú krajiny, ktoré tam už BMX je 30 rokov, sú tam brutálne skateparky, tie národné týmy, tí ľudia sa tým živia, to není, že vieš, to napríklad náš najlepší chalansko Tomáš Toho, tak on má zaplatené výjazdy, on má zaplatené proste strávne, cestu a tak, ale nemá budget, že tu máš 1000 eur na život, aby si zaplatil fitko, zaplatil si strávu, nemusel si chodiť do roboty, vieš, že... A kým nebudeme v tomto leveli, my nemáme šancu, chápeš, že je to náročné, no. Ťažko sa to tam hľadá, no, tie peniaze. No. Ťažko, no. No tak ale ja som sa chcel ešte akože kľudne doplniť, ak si chcel ešte niečo k tomuto, k tej olympiáde, ja už potom úplne premostím. Asi najväčší problém na Slovensku v tomto nie je možno ani tak tá štátna sféra, ale skôr tá privátna, že firmy a podobné, možno ani nie tak tie veľké značky, ako si spomínal ten Nike, ale nejaké také lokálnejšie, že nepodporujú možno presne, lebo tak ako si povedal, že to považujú možno stále za nejaký druh vandalstva. Určite. Alebo že proste je to nejaké... Uvidíme, že čo, že teraz sa vlastne bude diať ďalej skrz Ríša Tureho. Zrazu sa všetci začali zaujímať o skateboarding, lebo Ríšo bol proste 5. na olympiáde v Paríži. Doteraz nikto nevedel, čo je skateboarding. A uvidíme, čo to prinesie. Prinieslo to napríklad najlepší skatepark na Slovensku, ktorý momentálne je určite v Košiciach nový, ktorý sa tam postavil vďaka Ríšovi. Je to neuveriteľný skatepark, mali sme tam teraz slovenský pohár, je to proste brutál. Nemá to obdobie na Slovensku a už len toto priniesla Ríšo je dosť vidieť. Ríšo je vidieť proste mediálne, takže potrebujeme podľa mňa viac takýchto freestylistov, ktorí budú taký viac ufiko, že ich bude poznať akože masa ľudí. Lebo napríklad, vieš, aj cyklistika cestná, kde bola Slovenska, keď nebolo Sagana, vieš, nikde v podstate. A od Sagana je proste cyklistika tretí najpopulárnejší šport na Slovensku, má tretí najväčší budget, čo sa týka všetkých športových odvetví, takže cestná cyklistika, tí najlepší sa uživia v podstate podľa mňa akože ročne, vieš, že majú na to veľmi dobré podmienky. Vieš, že... A u nás nie sú skateparky, čo ti poviem, u nás nie sú skateparky, začalo sa to stavať teraz posledné 2 roky, tak už trochu viac. Vezmi si len Bratislavu, veď tam zdochol pes, tam proste bola Petržalka, skatepark, plechový hnusák proste, vieš, najhoršie, čo môže byť. Ale tam väčšina tých Bratislavčanov vyrastala a teraz posledné 2 roky sú tam parky. A už ako pekné, nepoviem nič, ale hlavné mesto nemalo parky. A ďalšia vec je, že žijeme na Slovensku, sú 4-ročné obdobia a ty vlastne od októbra do apríla nemáš kde jazdiť. Tu je jedna hala v Šuranoch, ktorá je obrovská, je úžasná, shoutout Junkride a to je všetko. Vieš. V Novom Meste hala zatvárajú na zimu. Lebo proste tam nejakí chlapci predtým spreneverili peniaze na čo majú platiť elektriku, tankovali si do aut a podobné kiksy sa tam stali. Niektoré haly sa na Slovensku zatvorili, pretože sa tam začalo moc tokarčiť. Nemalo to žiadneho šéfa, nemalo to ten rád, ktorý to má mať, vieš. A keď nebudeme mať haly, nebudeme mať proste výsledky. O tom to je, no. Čo môže mať aj leto, môže byť jar, leto, jeseň, ale príde ti dážď a proste sa nepovozíš, hej. No. Teraz nie o tom to je. Jasné. Ja jazdím 21 rokov a ja teraz posledné 2 roky iba chodím do haly jazdiť. Ja som nemal celý život jazdiť v hala. Vieš. Chodím teraz vo Viedni otvorili a tam je 20 stupňov v zime. Keď vonku -10, tak ja tam jazdím tričku. A konečne, vieš, že ako... A to je presne ten rozdiel, hej, že o Amerike sa ani nebavme, ale napríklad aj to Japonsko. Však tam oni v podstate vedeli dosť vopred, že bude olympiáda u nich. Oni si tam vychovovali proste generáciu jazdcov, ktorá ešte teraz stále dospieva. No, to je proste extrémne vidieť. Oni tam zainvestovali proste do tej infraštruktúry, do tých skateparkov, do tých detí, do tímov a tak ďalej. A oni ako fakt si za posledných 10 rokov vybudovali takú nejakú celú tú štruktúru toho freestyle BMXu, že majú aj streeterov, majú aj parkových jazdcov, to sú teda akože disciplíny také hlavné, čo sa týka toho BMXu. Áno. Dobre vravíš, Japonsko váli teraz strašne obrovským štýlom, streetová komunita japonská je teraz najviac sledovaná, v podstate to prečo aj Ameriku si myslím, bo oni sú úplne iní, originálni. A tej parkové reprezentácie majú najlepšieho jazda na svete, jedného z top 3. Strašne sympatický chalanisko, proste oni sú strašne milí tí Japonci, že keď ich stretneme, ideme do Francúzska na svetový šampionát, stretneme ich, oni sú, všetci sa pozdravia, všetci ti podajú ruku, všetci sú kamoši, vieš, není každý taký. Že aj tam... To je to, prečo napríklad ja mám radšej tú korovú scénu, než túto olympijskú, pretože tam to už je proste futbal. Tam prídeš, ľudia majú všetci na sebe dresy, kým nejazdia jazdu, tak ide na trenažéri proste bomby, nikto sa s nikým nebaví, oni sa tam není tá pohodová atmosféra, čo máme v
tej kórovej hlavnej časti, takže... Tak ale nám sa to bez toho fokusu akoby ani nedá, hej, proste to je to isté, čo sa musí robiť aj v tom MTBčku, hej, downhillové preteky, proste všetci sú klapky na očiach, hej, idú si svoje, hej. No stále to je freestyle, vieš, že freestyle, to slovo je tam veľmi dôležité, na to netreba zabúdať, že... Veď to. Vieš, že... Takže preto sme radi, že aj takto na Slovensku si akože nezaspal na Vavrinoch a stále proste tým žiješ. Aj keďže žiješ v Čechách, ale proste tú slovenskú scénu za mňa dosť držíš pri živote a celkovo sa staráš o tých jazdcov a tým prichádzame v podstate k tomu, že ako si od toho, že si jazdil sám a začal si jazdiť teda za nejakú crew, ako si sa dostal povedzme k tomu, že si v podstate už robil nejakú vlastnú crew, myslím, že tu Stokaver. Áno, Stoka novomestská značka s Novomestským váhom. Ja som vlastne, keď sme sa presťahovali do Piešťan, tak ja som bol taký, že dobrý žiak, ale čo sa týka správania, tak to pokulhávalo trošku, že boli problémiky všelijaké, moc hyperaktívny, vieš, nechcelo sa mi tam sedieť. Známky dobré, ale zo správania začali byť problémy. Bol som v Piešťanoch na Gimply chvíľku, potom som bol vo Vrbovom na Gimply chvíľku, tam tie problémy vygradovali, takže nakoniec som skončil v Novom Meste nad Váhom na Gimply a tam som treťaku spoznal chalaniska, ktorý bol na rok v Amerike, Rico Freemel, a on prišiel vlastne, on jazdil na BMX-e, čo bola halus, že som došiel do triedy, kde bol BMXer, ktorý žil rok v Amerike a on úplne proste nabudený stade s takým vibeom, vieš, tak sme založili Stoku. Ja som bol akýby team manažer a on bol ten, ktorý riešil biznis, handry, merch a ja som riešil proste tým, organizoval som súťaže a už to takto začalo. A to bol rok 2000, to bol rok 2006. 2006 začala Stoka, 4 roky sa to udržalo, kým on už v podstate chcel pokračovať už nejakým ako iným životom, nie BMX-ovým životom. My sme tu žili vtedy strašne, vieš, obrovský, a on mi zrazu napísal na Facebooku, že šiel som niečo postnúť a nemal som tam prístup a on mi napísal, že predal celú značku a všetko. OK. A kúkam, že OK, a teraz akože čo? Vieš, že my 4 roky práce, 4 roky videí, jamov, všetkého, mali sme, myslím, že Stoka značka už zarábala treba s 2 ľuďom, že to uživilo, už to bolo po tých 4 rokoch docela veľké. Dobrý názov, Stoka, vieš, na Slovensku to chytí takéto žumpariny. Potom vlastne ja som zrazu musel skonať, chápeš, že on mi to napísal a teraz ja som mal partiu už asi 10 ľudí v našej crew a teraz čo ja im nepoviem, že chlapci je koniec, to najlepšom, vieš, my proste všetci nabudení, takže sme založili Street Life. Okay. Street Life, Shadow Street Life a Street Life vaučím 11 rokov už. Čiže to je náš brand, naša crew, organizujeme. No a tá Stoka ako ďalej pokračovala, to by ma zaujímalo. Menili sa tam majiteľia tak rôzne a keďže my sme boli známi hlavne tým jazdením a to bolo to gro tej značky, tak potom už to tak keby strácalo na tom, že čo budú prezentovať, že čím sa budú prezentovať, len merčom, že na kom to budú fotiť a tak, a myslím si, že to fungovalo, možno to funguje dodnes, ja už o tom moc aj neviem, popravde. Ja to neevidujem vôbec. Myslím si, že to možno ešte funguje, myslím si, že to zmenilo tak 2-3 majiteľov ešte potom. A on to bol vtipné, že ten nový majiteľ, čo to kúpil od toho môjho kamoša, tak on hneď, že prečo nemáme rovnaké dresy na každej akcii a prečo že takéto veci, že úplne nefreestyleové veci, a v tej dobe to bolo úplne, že kámo, dí proste do prdela, my si ideme preč všetci a všetci so mnou, celá crew proste odišla a nikto tam nechcel ostať. No a potom vlastne vznikol Street Life, to bolo 6. júla, kámo, 2000. To si to pamätáš. 2014. 6. júla 2014. OK. A čo bola prvá akcia už ako Street Life, pamätáš si? To je veľmi dobrá otázka, to je 11 rokov divočín. No ja si myslím, že asi Galota. Pamätáš si Galotu v Novom Meste? Festival Shadow Oliverovi, ktorý doteraz organizuje Stone Cafe Bar, keby si náhodou bol v Novom Meste nad Váhom. Má krásny podnik, tam aj 2 podniky tuším. On tam aj na Zelenej vode organizoval akcia, Galota bol festival, kde chcel spojiť freestyle s hudbou. Čiže my sme hneď jasne postavili sa prekážky. Tedy ešte tá Monika z Nového Mesta pomáhala, bývala Štajnová frajerka. A toto všetko, no sa to, a odtedy to iba jede, nezastaviteľný kolotoč. Keď si takto pamätáš, ten rok toho, jak si prešiel na Street Life, pamätáš si, v akom roku bola prvý No Stress Jam v Žiline? Čo sme sa na spolu spravili? To boli spolu, že? Bol dobrý jam. Bol nejaký 2.18 možno. A toto som slabý hráč na tieto roky. No, ale video aj na našom kanáli stále si myslím, takže dá sa to ľahko zistiť. Tak pre divákov vy máte čo, aký web, kde to nájdu všetko? Na YouTube, všetko na YouTube, Street Life Crew, normálne písané anglicky, Street Life Crew, všetko vlastne anglicky, a tam je naša tvorba, nie zďaleka všetko tam není. My sme vytvorili hrozné lavici, je tam tak polovica možno. A ty teda robíš aj videá, alebo ako?
No, už som skôr taký v tom, že už od toho odstupujem. Už vnímam to, že mám 35 a teraz akože začínam mať také nie že tú krízu toho stredného veku, ale vnímam to, že vlastne keď chcem jazdiť, tak teraz je ten najdôležitejší čas jazdiť, lebo už potom, vieš, už keď sa chceš ešte príprať do nejakých vecí, tak keď nie teraz. A pokiaľ budem na každý trip a všade chodiť a budem zase iba ja ten hlavný kameraman, tak si nezajazdím nič. Mne proste to jazdenie, ja som do toho dal všetko, srdce, ale zobralo mi to moje jazdenie, zobralo mi to veľa. Takže je to tak 50/50. Ale áno, točil som hneď, odkedy sme mali na čo točiť už na Nokia N95, konečne si pamätáš. Tak, s tým som začínal. Piešťanom na Trajane, no, to s tým som začínal. To boli prvé edity. Hej. To som mal ešte takéto krátke edity, ale nie kvôli tomu, že som si ich zastrihol, kvôli tomu, že som mal tak krátko. To bolo strašné ucho. Ja neviem, či som ťa videl s takýmito zastrihnutými vôbec album. No to už tiež odchádza, no. To už pomalinky odchádza na druhý svet, tie dredy. To už to tak. A čo potom si to editoval v nejakom movie makeri, alebo? Sony Vegase. Hej, Sony Vegase, úplne prvotnej verzii Sony Vegasu sme začínali a vlastne doteraz robím Sony Vegase videá a mám úplne ten najnovší stiahnutý a zaplatený normálne, aby som už nemusel to krekovať furt. Lebo potom, vieš, máš premiéru videa, strihaš to 3 týždne a zrazu kreknutý program. Papa. Vieš, takže zažili sme také, vieš, že som mal akože také besené noci, aby som to zvládol. No a natočili sme veľa, neviem, cez 120 videí asi za tú moju tvorbu. A žiadne, že telefón, vieš čo, čisto edity, že si točil na kamery, strihal si to, venoval si tomu čas. Ale vždy som cítil, že vlastne za kamerou som dobrý, tam som si fakt veril, lebo som si to vychytával aj z videí, ale čo sa týka toho strihu, tak tam som vždycky mal pocit, že to som není ja, že keby nemám tam v tom, vieš, nemám tam taký ten svoj úplne rukopis, ktorý som chcel mať a stále mám pocit, že som to úplne docielil. Videá sú, ale už som to nechal mladším, ktorí už to majú naskillené a... No, však v podstate minulé tu bol u nás Marek, teda zatiaľ jeden z posledných vercegov, čo je vydaný. A Marek jazdil tiež BMX veľmi aktívne. Veľmi aktívne. Áno. Veľký bauer. Veľký frajer. Tam on bol, k tomu sme sa vôbec my za ten rozhovor, čo sme tu boli, ani nedostali. A čakal som, že to tam príde, vieš, že áno, to zaspomína. On má už z toho obdobia po BMX akoby toľko vecí, že sme sa k tomu nejak vlastne nedostali a rozprával tak zaujímavo, že som to tam ani nechcel nejako možno vtesnávať, ale tak aspoň to takto spomenieme, že v podstate aj v niektorých videách, čo sú teda online aj na YouTube, sa tam blísne párkrát aj Marek Kočvara, takže... Presne tak, shoutout Marek, super týpek, zažili sme si skvelé časy. Marek mám veľmi rád, to je. A sú to také videá, že skôr len do hudby niečo, alebo tam bolo aj hovorené slovo niečo na taký, že... Prevažne do hudby. Natočili sme, my sme sa potom zamerali na to, že už keď vznikla tá stoka, tak ja som sledoval strašne Ameriku vždycky. Ja som si nebral príklad tuto ako z Česka, Slovenska mi bolo úplne ukradnuté. Sledoval som americké videá, značku Animal, moja najobľúbenejšia, tá vznikla v roku 2000. Oni boli prví, ktorí... Bo keď sa jazdil freestyle BMX tak, že si skákal na skokoch, alebo si skákal v skateparku, ochraničovaný integrál a prilba a oni boli prví, ktorí prišli s partiou 20 ľudí, 115 černochov, všetci bez brzd, v tričkách, širokých gaťoch, rap vo videách prvýkrát. Jak sme to zbadali, kámo, hovorím si, v momente kúpil široké gate, v momente som začal jazdiť podobný štýl, všetci sme to začali jazdiť a odtedy sme si toto išli, no, v podstate. A chcel som tým povedať iba to, že oni priniesli vlastne celovečerák taký, akoby DVDčka, že natočíš 30 minútový video, 40 minútový video, kde každý má svoju sekciu z tých jazdcov z toho týmu. No a ja som toto hneď potreboval, hovorím si, že ja si založím na Slovensku Animal podobné niečo a začneme to robiť tiež. Takže už pod stokou vzniklo prvé video, to sa volalo Stoka Street Life. Čiže ak sme sa museli zrazu rozdeliť, tak ja som rozmýšľal nad názvom, že som potreboval mať hneď ten názov, chápeš? A hovorím si, že tak to dáme poľa videa a hneď sme natočili potom video, že Street Life zo Stoky hore. To bolo naše druhé DVD. Takto to bolo. Takto to bolo, no. Ono to naväzovalo, to všetko boli tie slovné hračky a naväzovalo to. No, presne. Potom vlastne 3 roky na to vznikol Bardebokem, ďalší projekt, 3 roky točené v asi 10 európskych mestách. 3 roky zbieraš zábery, 3 roky čakáš, kým všetci majú plné tie sekcie, aby mal každý 3 minútky na svoju songu. A potom vznikol Cheers, no a teraz sme minulý rok sme mali premiéry Aniverzário, to bolo už mali 10 rokov, tak sme k tomu vydali vlastne zase DVDčko, takýto celovečerák a tento rok sa už podarilo k tomu celovečeráku vydať konečne aj knihu plnú fotiek. Máme asi, to som ti mohol doniesť. Tak to som tam megakár. Ty som si vážne. Mohli sme na to zabudnúť? Niečo ti vypadlo? Gumčka do vlasov. No, a v ktorom videu, myslím, že to bolo Bardebokem, tam som ja mal vlastne part asi
tým, že ja som nejazdil až toľko a hlavne ja som nebol ako súčasťou Street Life, takže my tam máme s Marekom spoločný pár. Áno, tak to nejako spolu sa mi zdá. To mohol byť Varne. To sa mi také marí. No a koho teraz vlastne máš v týme, alebo čo je také gro toho Street Lifeu, však teda vravíš, že crew, tak samozrejme bez tých ľudí to nejde, hej? No jasné. My sme vezme od tej stoky, čo začalo 2006, tak to jadro tam stále je, tam sú stále tí 4 hlavní ľudia, ktorí tam sú, to som ja, to je Štajno, Gabo Hušek a Mário Flamík, to my sme 4, ktorí sme tam celú dobu. A postupne vlastne prichádzali rôzni ľudia, odchádzali. Väčšinou to bolo, že prišli akoby z húdu toho daného niektorého človeka, že od Štajna, od Gaba, vieš, máme veľa záhorákov, máme veľa ľudí z Ilavy, čo už sú také zaujímavé mesta, kde by si nečakal, že ten šport tam žije. Takže je tam strašne veľa ľudí, je tam dokopy asi 16 ľudí momentálne, by som povedal. No a títo 4 sú takí hlavní, no a potom tie všetky slovenské nové hviezdy, Ondrej Valent, Jakub Ružinec, Andrej Sabo, vieš, proste strelci najväčšieho kalibru. Koľko majú rokov títo chalani? Okolo 20. Najmladší má vlastne 21. A už sme, že väčšia časť kruje cez 30. Zestaroval naša kuru hrozne. Máme tam jedného Čecha, Pepa Dibujka. To je typik, ak som spomínal, že som žil v Rýchnove nad Knežnou a učil sa na stavbe, tak to je homie, s ktorým som to prepojil takto. A máme tam jedného Maďara. A to je vlastne najstarší, čo on má 42, on z Budapešti, on žije v Barcelone. A potom tam máme ešte jedného 40-tníka z Lučenca, no, ten žije v Holandsku. Sme tak ako rozťahaní kade-tade. Hej. A nejakých nových členov primáte, alebo jak ste na tom? V podstate my sme už radi v tejto fázi, ktorej sme po tých 11 rokoch, že sa stretávame. My si užívame to, že sa stretneme, vieš, že sme spolu. Chodíme často ku mne na barák, niečo rekonštruujeme, vieš, že proste brigádky, do toho niečo pojazdíme a tak. A skôr si užívame to, že sa máme, točíme stále nejaké videá. Teraz sme vypustili tento rok merch úplne, nič sme nevyrobili v podstate, ale sústredili sme sa na ten magazín, ktorý som tiež zabudol doniesť, lebo som degešák. Kniha krásna, plná fotiek, je tam 140 strán to má zhruba, nie, 130 strán to má, je tam asi, že 300 analogových fotiek, je to všetko na analógy fotené, takže si predstav, koľko filmov do toho sme dali, koľko peňazí sme do toho dali, všetko samozrejme za svoje. Je to ako vec, ktorá tu nemá vôbec akože, že by to niekto urobil. To musíš doniesť, to si potrebujem určite pozrieť a niekde Sorry, Rasto, fakt sa ti odpravedlňujem toto. Vadí to, akože o nič nejde. Ja som to až dneska začal preciťovať, som ti napísal, že ak sa volá ten podcast a som na tým tak začal rozmýšľať, že kam ja vlastne dneska idem. Vieš, ako som s ten rozhovor, začal som byť nervózny, čo som 3-krát na hajzel, hovorím si do prdele. A ty si najskôr vyzeral tak úplne v pohodičke, že jasne dáme to pohode, vieš, tak si vravím, že dobre, tak chalan. A potom keď som videl, že to vlastne to sú fakt že Rio rozhovory, vieš, že ste tu dvaja, proste, že máte mikrofóny, všetko, že je to pre seriózny podcast so všetkým, robíte z toho tie ústrižky na Instagrame, ak sa to má robiť, robíte to všetko úplne super. Tak si hovorím, že prdele, tak teraz ja tam budem svietiť, vieš, že ja som zvyknutý moderovať akcie, všetko, ale ja som zvyknutý vidieť seba a seba akože, chápeš, vnímať na obrazovke. A nemusíš si to pozrieť potom. No nemusím, no ale vieš ako. Na čo by si to pozeral, keď si tu bol? Nič, život je ďalej, jasné. Inak ja milujem analogovú fotografiu, normálne som sa do toho zamiloval posledný čas, predtým som fotil všetko normálne, zrkadlovky, bez zrkadlovky, ale nejak ma to prestalo akože úplne že naplňať a teraz, jak som chytil do ruky nejaké staršie analogové foťaky, milé som dostal od kamaráta Radko, pozdravujem, foťak taký, že už je to niečo lepšie, nielen taký základný analóg a úplne sa z toho teším a som zvedavý, že čo z toho videl, lebo vlastne mám vycvakanú polku prvého filmu, takže mega sa na to teším. Je to pecka. A keď sme sa bavili teda o tej technike, tak čo používaš v súčasnosti na povedzme na tú analogovú fotku, na video, objektívy, čo sa tam akože používa najviac? No na tú analogovú fotku to som mal šťastie, že som od mojej zlatej priateľky Gabiky dostal proste analóg, ktorý ona nepoužívala. Zrazu som jej o tom nejak hovoril, ona mi dala zrazu proste foťák, že ona ho nepotrebuje, že what, že kúpil som si hneď film a od tej som vyfotil, neviem, podľa mňa aj 20-30 filmov za tieto posledné 2 roky alebo 3. A to je obyčajný automat, celá automatika, úplne tam nič nenastavuješ. Vieš, len s tým fotíš, len musíš samozrejme vedieť, kedy, kde, ako nesmieš tam mať palec, prst, čo sa ti stane často, vieš. No minus tie najlepšie fotky a teraz mám požičané od kamoša taký Olympus, už taký vychytanejší, kde si už vieš všetko možné nastavovať, tak s tým sa učím. A ináč som točil na Sonyčka foťáky, na niečo podobné, ktoré aj máte. Čiže to za mňa Sony Alpha super akože séria, ale už tie foťáky sú, tie čo som mal ja už sú úplne že mimo, vieš, že, takže. A mám doma Sony VX-u.
2100 kameru z roku 2003 od prvého majiteľa, tej stala 100 000 kamera, kúpil som to od prvého majiteľa, Extreme, má takú striebornú metalízu, takú šedostriebornú, je neuveriteľná, ťažko s tým aj točiť, to je na kazetky. Vieš, že to nie je na SD karty? To je vlastne pomer 1:1, nie? Štvorec, či? Či je to, nie, to je ešte som skúdel, nie, alebo 4 ku 3. Už 3 ku 3. No, to som si teraz ma dostal. Podľa mňa ten 3 ku 4, no, že vlastne máš ten obraz keby z bokov urezaný, hej. A na YouTube je to v podstate, dá sa povedať, nepoužiteľné, ale keď to máš, akože si to pozrieš na plátne alebo doma, tak on to má strašné kvality, tá kamera, on doteraz sa to keby napodobuje, alebo že hrozne veľa ľudí točí na Full HD proste kamery, ale zvuk si natáča na tú Sony kameru, ktorá má taký mikrofón a taký sound, že strašne to ešte veľa ľudí dnešnej dobe, hlavne skateboardingov využíva. No, lebo pýtam sa práve kvôli tomu, vieš, keď to sledujú nejakí ľudia, aj snad si to teda pustia nejakí mladí jazdci. Tak vždycky sa takto pýtam, vieš, aj na ten gear tých ľudí, teda na ten vercak, že čo používajú. Že možno aj nejaký objektív, že čo ty používaš, čo sa ti osvedčilo, hej. Viem, že sa používajú tie fisheye. Fisheye sa používajú hodne. Možno, že aké? V podstate objektív s rybým okom, s rybým efektom, že máš zaoblený ten objektív širokouhlý, proste môžeš stať pol metra od typka, vidíš celú prekážku aj s ním, vieš, že to sa točí na fiško, no. Alebo už teraz už sa kupujú sa rôzne kamery všelijaké, je toho plný internet, vieš. Že v dnešnej dobe tí ľudia, ktorí točia presne podcasty, točia rozhovory, tak chcú mať akože drahú, dobrú techniku. A potom veľa tých fakt profi kamier, ktoré kedysi stali Mailand, už teraz kúpiš za 400-500 €. Je to Full HD kamera, v našom športe nikto nepotrebuje 4K, vieš, takže skôr sa ide Full HD a ešte sa ide SD. Stále sa ide SD, vieš, že SD kvality sa točia videa na tieto VX kamery, že stále to vzniká, veľké brandy majú SD videá, takže v podstate aj na sociálnych sieťach, keď to pozeráš na mobile, tak to je absolútne postačujúce. No jasné. Takže jasné. A podľa mňa dneska je väčšina prehratí už na mobilných zariadeniach, že to nie je väčšina, áno. Že nie že notebook, ale nie že telka, ale že notebook možno niečo a telka vôbec, že telka sú mini. To už, no jasné, presne, všetci tu telefóny. Pre zaujímavosť, minule mi vravel jeden lokál chalanisko, čo si pustil podcast, že to pozrel na telke. No inak ja pozerám, lebo ja som proste... Ja telku nemám. Čo ma prekvapilo. Celý život mám telku vlastne. Ja už od 20 nemám telku. Ja to mám kvôli tomu, že vlastne tým, že som sa tým aj živil a že ma to baví to video, tak proste aj ten podcast. Včera som počúval Broadcast a musel som si to pustiť proste na veľkej telke, aby som mal z toho kompletný zážitok. Keď to tí chalani robia tak, že proste to robia vizuálne super, tak proste chcem ich aspoň takto virtuálne podporiť. Jasne. Si to pozerať na telefóne, vieš. Že to je ako keby si ti uchádzal jeden z tých zážitkov, čo z toho môžeš mať. Dobre, mám taký návrh, dáme krátku pauzičku. No jasne. Koľko máme? Máme tam nejakých 50 minút, akože nejakého... Raz. 50 minút nejakého nahratého niečoho. No, takže ešte 3 minúty a koniec. No dobre, tak začneme z hurta. Veríš na posmrtný život? Prečo nie? Nemyslím si, že sme tu len teraz na nejaký čas. Myslím si, že naše duše niekam pokračujú ďalej. Neviem, akože myslím si, že aj deja vu nemáš len tak pre nič za nič a podobné veci. Nechcem ísť nejaký blázon, ale myslím si, že lebo čítal som si aj veľa buddhistických kníh a podobných vecí a dávalo mi to docela zmysel tam niektoré veci. Nemusí to tak byť, ale vravím, prečo nie, vieš. Aj, tak podľa mňa pre veľa ľudí budeš blázon už len kvôli tomu, že máš 35 rokov a jazdíš. Mám dredy, jazdím na detskom bicykli, jasne, úplne idú feťák, samozrejme prvom. Takže úplne za pohode. To mi tak napadlo, dneska som sa tak vlastne v hlave pripravoval na tento podcast. Čo to bude za podivína pre Boha? Nie, to vôbec, len že čím by sme to ozvláštne, tak mi to tak napadlo. Jasne. Tak to je super téma, hej, že v podstate aj čo sa týka nejakej, trošku odbočím, ale povedzme nejaké manifestácie, že funguješ na tom, že by si aj cieľene nejaké veci si proste, čo sa týka crew, výletov a tak ďalej, fakt, že predstavoval, vizualizoval a potom proste tak sú, alebo funguješ skôr na takom, že však bude, tak bude, hej, a ono to akože je tiež typ nejaké manifestácie, keď si niečo, že zahriaďuješ, hej, dohaduješ, ale že či to tak aj nejaké vo väčšej hĺbke trošku akože robíš.
celkovo tak fungujem v živote, že ja si strašne všetko plánujem. Ja vôbec by som si nedokázal predstaviť žiť, že sa zobudím a neviem, čo budem robiť. To mňa také dni ma ako dostávajú, vtedy som taký hrozný, že ja neviem, čo má so sebou robiť. Ja potrebujem mať nalinkované presne, čo ma čaká, jak ma to čaká, jak si to rozdelím, lebo keď sa nenalinkujem, keď nemám tam ten časový harmonogram, tak nestihneš toľko vecí, neurobíš toľko vecí, nemáš šancu sa posunúť, takže ja dopredu viem do konca roka všetky víkendy, čo budem kde. Ja dopredu viem proste, čo budem robiť svoj budúci týždeň, čo budem robiť ten ďalší týždeň, chápeš? A snažím sa tam potom vsunúť nejaké veci, čo ešte treba zariadiť. Samozrejme s Gabikou musím chodiť niekam, samozrejme musím chodiť do roboty. Je toho proste veľa, vieš. Takže musíš si v tom nájsť nejaký takýto. A takisto aj skryjú všetko, čo vzniká, tak vieš, sám to vieš. Chceš spraviť nejaký merch, to není, že teraz to spravím. Ty vieš, že musíš mesiac dopredu písať typkový za oblečenie. Už popri tom riešiť dizajny, popri tom už má zajednané to, kde ti to potlačia. Bo to sa tak vie natiahnuť, že zrazu nestihneš, keď to začneš riešiť v októbri, nestihneš Vianoce. A v januári kto si od teba niečo kúpi, chápeš? Jasne. Takže proste musíš mať v tomto plánovanie. A čo sa týka tých videí, tak tam napríklad tam je to také spontánnejšie, ale tie tripy sa plánujú. To sa plánuje. To sa dopredu, ja väčšinou som fungoval tak, ja som aj chlapcom robil, už som to prestal robiť, robil som Excelovskú tabuľku, ukázal som im, že Street Life v tomto roku, robil som tam grafy a takéto halúze, vieš, a chlapci mali z toho mega zábavu. Ale videl si tam tie čísla, videl si tam ten posun, vieš, videl si, čo sme všetko za rok urobili, koľko sme spravili jamov, koľko sme predali veci, či sme niečo zarobili konečne, alebo zase nič. A takto proste, vieš. Alebo zase nič. Áno, lebo ako Street Life, môžeš vidieť v tom veľa ľudí, možno si to, keď si to začneš teraz všímať, tak možno aj stretneš v tom veľa ľudí, ale väčšina ľudí to vyhrala na akciách. My sme predali za celú tú dobu možno 30% vecí a väčšina sa rozdala na jamoch a na akciách, čiže supportujeme akcie a tak. Ak Street Life, ak si sa ešte pýtal na tých členov, k tomu som ešte chcel povedať, že to je rodina. Hej, Street Life je rodina, takže k nám musí niekto chemicky sadnúť. Vieš, že on musí byť s nami a musí s ním byť zábava, musí to byť exot, musí to proste sedieť, vieš. Ty nechceš ísť na trip s týpkom, ktorý proste bude nervózny na každom spote, alebo už tretí deň to má veľa ľudí, že ide niekde na výlet a oni už po treťom nechcú ísť domov. Vieš, oni sú není zvyknutí, že oni budú niekde v zahraničí proste teraz týždeň. Chápeš? A potom musíš tom nejako ako korčulovať, takže my už sme taká ustávaná partia, že tam neviem, či sa ešte niekedy niekto, a hlavne nemáme čo ponúknuť tým ľuďom. Si členom rodiny, natočíme ti nejaké videá, si v podstate súčasťou na možno tej najznámejšej crew v Československu, ale vieš, mnoho ľudí už čaká niečo za niečo. Vieš, ja nebudem reprezentovať, označovať značku na Instagrame, keď nedajú ani nič. Ja si robím s chlapcov srandu, vieš, že chlapče, po 2 rokoch nálepky, po 3 rokoch možno tričko, to vieš, že... Ale nie, no. My sme v crew a ešte ďalšia vec, že my v tej crew sa na všetko skladáme. My nefungujeme tak, že ja mám neobmedzené peňazí, čo samozrejme nemám ich mať odkiaľ a že skladáme sa aj na kolekcie, aj na všetko, aj na ten magazín, jak sme robili. Tak proste každý poslal peňazí, koľko chcel kusov a vieš, dali sme to dokopy. Čiže... Tak ale to je pekný systém toho, lebo tak je to crew, hej? Nie je to teraz, že značka a ty zarábaš love, lebo potom je to biznis a v biznise zase nemôžete 16 aj do toho rozprávať a tak ďalej a nemôžeš čakať, že ti budú prispievať na biznis potom, hej, neviem čo. Ale presne to je o tom, že je to tá rodina, však takisto ako aj Trevor Riders, tiež už ja neviem koľko rokov sme nerobili nejaké huntry a tak ďalej, ale tak stále to nejak tak funguje ako taká rodina, aj keď sa určite stretávame menej ako vy a tak ďalej, ale tak vlastne vy ste nás k tomu tak, alebo ty si nás k tomu tak inšpiroval to vtedy nejak tak spraviť tiež. No, vidíš, že ani nejaké veci proste spätne sa... Hej, no tak ako my sme to sledovali a jasné, nejaké zahraničie sme sledovali a nás práve to Slovensko inšpirovalo, vieš, že toto je niečo a že sa to tu deje a že tak my sa chceme tiež nejak volať, vieš. Takže akože už veľakrát som dostal od ľudí spätnú väzbu zo zahraničia, že my tu máme že brutálnu scénu a brutálne viem, že nechápu, jak to na Slovensku môže byť, tak jak to je, vieš, napríklad od Čechov, Češi posledné roky. Stále som od nich počúval, že vy máte takú scénu, tak super všetko, hovoríš si, ale že vy máte skatepark na každej dedine, proste chápe, že poteší to, keď počuješ niečo také, že neviem, či to je momentálne už v takom prime time, v akom to bolo pred pár rokmi, ale stále sa to drží. Tak uvidíme, aká vlna príde, ale proste vždy je to o tých ľuďoch, hej, že tých miest, skateparkov, pumptrackov, neviem čo, všetko môže byť vybudované koľko chce, ale proste vidíš to, že v niektorých mestách sa niečo postaví. Áno, po roku tam nikto nechodí. Tam prídeš v sobotu do skateparku a je tam mamina s deťmi, hej, a proste nejazdí sa tam. A to je jedno, že je malý skatepark, veď ja som jazdil v hociakom skateparku, vieš, proste išlo o to, že si chcel a nie, že sa vyhováraš a hľadaš nejaké nejaké výhovorky, že čo, kde a nie a prečo. A takže presne je to o tých ľuďoch a vidím to teraz v tej Žiline, že
že sú tam tie športoviská, ale aj tí ľudia chcú jazdiť. Vieš, že presne to tak. Hej, Žilina, dobre. Žilina, super. Jedno z najpoprednejších miest na Slovensku. Čo sa týka podmienok, určite sú tam dva veľké skateparky. Dva veľké skateparky sú iba v Košiciach. Vieš, a je to na úrovni. A ten drevený park, čo je pri vodnom diele, ten nový zrekonštruovaný, to je super. Tam už sme robili tento rok Shredfest, že rastil spolu. Čo mnohí ľudia nevedia, kto je vlastne za Shredfestom, že? Takže môžeme to takto povedať, že sme to vlastne my dvaja a ešte neviem. Tiež sme nadviazali na tradíciu, to, že sme robili slovenský BMX pohár spoločne v Žiline, dvojdňovú akciu. A potom ja som si dal nejakú takú pauzičku od toho a vlastne prišla taká myšlienka, že poďme to dať do nejakého takého väčšieho konceptu, ktorý to bude práve spájať viacero tých vecí dokopy nejakým spôsobom. Ale toto nechcem teraz ako motať Shredfest, ale každopádne aj budúci rok znova. Áno, Shredfest Žilina, určite. A Rastio už vlastne hovoril, že tam mám dotiahnuť dodávku, aby sa mohlo z nej skakať. To bolo super, no. Napojiť to môže. Určite, prečo nie. No my sme v podstate čakali, kým Rastio ukončí svoje cestovateľské proste obdobie a bude to, lebo vieš, keď chceš robiť akciu a chceš robiť niečo fakt naozaj, potrebuješ zodpovedného človeka. A to sa v našich komunitách veľmi ťažko hľadá. Zas povedzme si to na rovinu, hej, pre každého jazdenie je to maximum a väčšinou tí ľudia, akože keď už majú niečo zodpovedné vyriešiť, tak je to problém. A raz je presne ten človek, čo má kontakty, čo komunikuje s mestom, lebo ja na diaľku vieš komunikovať s mestom. Robil som tak veľa súťaží, v Poprade sme robili súťaž, chápeš, a volal som iba s ľuďmi. Tak sme to organizovali, ale je to lepšie, keď tam je človek, čo vybaví lokálnych sponzorov, vieš. Ľudia odchádzajú s plnými taškami a teda, takže... No jasné, tešíme sa na ďalší rok, uvidíme, však to potom dáme ešte toľk, že čo ako, ďalší rok. A tak mi napadlo, že aké máš ty plány, povedzme, na ďalší rok, že možno nejaké eventy zaujímavé pre ľudí, kde by si ich možno chcel aj pozvať trochu, alebo takisto, či aj nejaký nový projekt plánuješ točiť, nejaké tripy do zahraničia a tak ďalej. Je toho dosť. Ja ešte stále žijem týmto rokom. Ešte nás čakajú nejaké tripy. Ešte máme v pláne do konca roku. Ešte ideme jak so Street Lifeom. Ideme budúcu sobotu do Splitu natáčať. Už sme 9 ľudia, 2 autá. To bude gang shit úplne. To bude tešne sa strašne, lebo však to je taká druhá Barcelona. Ešte taká nie je úplne taká prevarená. A ideme potom s reprezentáciou do Mníchova. Tam sú nemecký Norakabe, tak by odovzdávanie cien pre najlepších nemeckých jazdcov. V Mníchove postavili obrovský betónový krytý skatepark, neskutočný. Takže tam ideme kúknúť, že čo to bude a budúci rok to ešte som sa tak ani nedostal mojou myslou tak ďaleko, ale je jasné, že chceme niekam ísť. Chceli by sme ísť na Tenerife natáčať. Okay. To nám príde hodne sexy. Určite mohlo byť dobré. Videl som to a len som si tam chcel vyčarovať nejakým protikom BMXu občas. Jediný taký problém je, že ty keď si chceš naplánovať takto rok dopredu, tak stále aj v tom BMX, tak aj tí svetové známe pročka a mená, tak sú tiež pankáči. A častokrát dajú proste vedieť mesiac pred akciou, že je tá akcia. Že ty keď si chceš nalajnovať celý rok, vieš, však musíš sa kvôli robote, kvôli peniazom a tak všetky tie akcie sa začnú vyfarbovať, vieš, a v máji sa dozvieš, že zrazu bude 6 víkendov po sebe kopec akcií všade, no a teraz čo máš robiť, vieš, že... Čiže, ale sú plány, no. Boli sme tento rok v Londýne a dúfam, že týpek zopakuje NYC tú akciu a pôjdeme znovu. Že týždeň v Londýne bol úžasný. To vyzeralo brutálne, no. A najviac, čo si prajem, aby sme už konečne išli, dali Street Life New York. Už to hovorím chlapcom hrozne dlho, potrebujem ísť do Ameriky, do meky nášho športu. Neboli ste ešte ani raz takto spoločne, že? Nikto skôr nebol v Amerike, podľa mňa. Marek Vrabel možno. Ten není v našej. Aha, on bol v Stoke bol asi, nie? Či ako... On bol aj Street Life, on bol práve, že Street Life je potom. Aha. Tam sme sa nejak nepohodli, môj homie z Piešťa, no a nebolo nikto asi v Amerike z týchto chlapcov našich. Všetci na to čakajú. Vidíš, tak budem držať palce, tak snad dáte Ameriku. To by bolo akože celkom sexy. No a tak mimo BMX sú nejaké také, chodíš aj na také dovolenky, si spomínal s Gabikou, že nejaké... Chodíme. Hej, teraz sme boli v Chorvátsku, prešli sme asi 4 mesta. Tiež, že máme radi také aktívne dovolenky, vieš, že ideš, berieme aj bicykle sebou, takže sa bajkujeme, jasné. Nie sme vôbec tí ľudia, čo by si lahli na jednu pláž a tam ležali, vieš, to vás vôbec nezaujíma. A vôbec nie, že by sme išli na hotel a fotili sa pri bazéne, vieš, to proste, ja to nechápem, na čo dodá za to peniaze, chápeš? Na to ešte budeš mať možno niekedy čas, vieš. Ale a ja to ani nechcem mať čas, to je strata času, chápeš? Proste chcem vidieť tú krajinu, ja chcem vidieť proste, čo tam je, vieš. A deti ešte nemáš, že? Ešte nemám. Respektíve nemáte. Nemáme. No, ja som teraz vlastne, máme rok a pol starého syna. Tatík. A keď mal rok aj, ešte ani nie rok, mal 11 mesiacov,
Tak sme boli prvýkrát vlastne v živote na all inclusive dovolenke. Okay. Po tom roku sme si povedali, že toto je presne to, čo potrebujeme. Aby nám týždeň niekto proste nosil jedlo a toto je ako pokopím, jasné. Keď si s rodinou, samozrejme sa to úplne inak naplánuje celé. Ale mám kamošov, čo tiež majú decka a proste celú dovolenku spia v autách, prejdú proste 5-6 miest, vidia všetko od jaskyň cez hrady, cez všetko proste, vie, že ja som za tie aktívne dovolenky určite. Teraz sme boli vlastne tiež, takto v aute sme spali, už má rok aj 7 mesiacov medzi tým. No ale mali sme tak punkovo vyriešené kúrenie. Okay. Mali sme naftové, tak ako máš Rastik ty v nezávisle. Ale normálne sme vedeli, že budeme v kempe teda, tak sme si natiahli elektriku, normálne cez predĺžovačku a mali sme vnútri elektrický ohrievač. A fakt to bolo úplne, že dostatočné. A ešte mal funkciu, že sa vypol, keď sa vyhralo auto na nejakú teplotu a potom sa zase zapol, keď teplota klesla. Vyriešili ste to. Základ, chápeš? Poriešili ste situáciu. Už jak to už proste vieš. Budeš na to spomínať, chápeš? A bolo to úplne také, že 2 dní predtým som si to ani nevedel predstaviť, jak to bude fungovať. A fungovalo to. Bolo to také naše vragmaniacké riešenie. No ale už medzi časom už som aj objednal naftové kúrenie, lebo doteraz presne, keď človek nemá to dieťa, tak to nerieši. Boli 4 stupne hejt, človek mrzol niekde v noci v dodávke, ale povie si, že OK, no tak ráno sa zobudí a pohoda. Hej. Už to tak nie je, už proste je to presne, že OK, ty sa zobudíš a povieš si, že pohoda, ale keď syn sa nechce ani zakryť, že normálne, že... Mario, pôjde s tým Majkom, som do toho zase plesol jednu. Pohode, budeš musieť prísť znova. Jasné, je celé zle. Možno aj s časopisom. No to by som mohol, no. Prídem na servis. Dobre. Ja som mal ešte otázku k tomu, sorry, o čom sme sa bavili, že keď takto chodíte napríklad po takýchto veľkých mestách, bol tu vlastne teraz Jakub v poslednej časti, ktorý robí freestyle futbal, hej, že mal som na neho otázku, že či sa takto nejako, že neživí niekde, že dá len proste čapicu a začne robiť nejaké kriti, že či niečo takéto využívate vy napríklad. Nie, vôbec ono, jak je to šport, existuje aj také odvecie freestyle BMX, volá sa to Flatland, to sú typci niečo ako balet, je to aj na olympiáde, to je druhé odvecie, ktoré na olympiáde, ktoré vďaka tej olympiáde vlastne prežilo svoj zánik, by som povedal, a to sa typci točia na mieste, tak to si viem predstaviť, ale my sme proste jak downhill, keby chceš, vieš, vieš, my musíme ísť od bodu A do bodu B. Hej. To je náš šport v podstate, vieš, že musel by si mať nejakú tyčku, robiť na nej triky, vieš, a ako neviem si to predstaviť. Ono, takto pre laika, to poviem tak zjednodušene, že pri tom streetovom BMX-e, keď robíš nejaké aj náročné veci na nejakých menších prekažkách, no, jasné, a sú fakt aj technické náročné, tak akože laik sa na to pozrie, že čo mlátiš tú tyčku toľko. No jasné. To je proste nepochopné. Presne, dobre to hovorí Rasto, že pre diváka, oko diváka není vôbec street zaujímavý, absolútne. Kým negrinduješ proste real z 30, vieš, že vidíš, že ten typek sa buď zabije, alebo to dá, alebo neskáčeš z takých schodov, tak bežný človek si to aj nevšimne, že vlastne sa to možno deje. Presne tam bežný človek, akože nejaký záujem vzniká, až keď mu stiahne rytku len z toho, ako sa na toho človeka pozerá, že to robí, hej, že to je akože nejaká vražda a ten človek sa ešte 10-krát tam rozseka predtým, ešte to na tú kameru dá. Hej, že nie je to ako ten, povedzme, freestyle, BMX, alebo teda aj MTBčko na tých linených skokoch. Hej, to je akože tomu divákovi... Skalnica, že to je atraktívne, vieš, tam môžeš prísť, nemusel si životne taký vidieť a padne ti sánka, pôjdeš domov a týždeň budeš rozdýchavať, čo si videl, vieš, že taký festival nemá období široko ďaleko nikde, že tu ideš a 3 polia sú plné aut. Jazdí tam svetoví jazdci, sú tam obrovské skoky, obrovské a plné trate, všetko je to tam akože shoutout Kalnica. Divočina. Takže ono, ten street je niekedy také náročné pre toho lajka oceniť a preto a ja ti teda, aj keď si zapýtal ľudí, možno tak odpoviem. Ale dobre si to načrtol, presne si ma doplnil fajnovo, proste street je pre tých kórových jazdcov, vieš, ktorí sú do toho zasvetení, ktorí tomu rozumejú. Chápem. Taká náročná sféra trošku. A veľmi malinká. Je to veľmi taký undergroundový šport, jak sme sa bavili, že aj keby je furt zakopaný pod zemou, že veľa ľudí nevie, že to existuje. Ani v dnešnom roku. A preto je asi dôležité to podľa mňa spájať aj s tými ostatnými freestylovými športami, aby to proste bolo ako tá komunita, že jasné, ako pre tých najkorovejších stále alebo nejaké spojenie so skateom a nebodaj preboha s kolobežkou,
je úplná vražda pre nich, že dovidenia. Ale ono to z nejakej časti, ak chceš akože do toho dostať nejaké peniaze, robiť tie eventy a získať sponzorov na to, aby si mohol potom dať ceny, povedzme aj finančné a nejaké akože vecné ceny tým ľuďom na tej súťaži, tak vlastne to bez toho nevieš spraviť, podľa mňa. Alebo vieš, ale keď to chceš spraviť už vo väčšom a chceš to spraviť fakt akože také hustejšie, presne. Tak sa to musí trošku spájať, no. Aby to prilákalo. On to není zlé spojenie, chápeš, že prepojíš tie freestyleové svety. Ono kedysi, vieš, bol skatepark v krajskom meste, bol maximálne a stretli sa tam ľudia na všetkých druhoch všetkého. Všetci boli kamoši, v dnešnej dobe už proste príde, že to je plné hejtu všade, vieš, že kolobežkári, bohužiaľ rodičia nemajú čas na deti, kúpia im kolobežku, je toto najjednoduchšie riešenie, najlacnejšie a tých kolobežkárov je v každom skateparku 50, oni sú jak mor a proste zavádzajú tam kámo, proste brutálne. Ale teraz ty si vezmi, že ty si 35-ročný človek ako ja, jazdíš 21 rokov a chodíš do toho skateparku trénovať. Teraz si 35-ročný futbalista, ideš na umelú trávu si zahrať s kamošmi a bude ti tam behať 50 10-ročných detí bez prilby a budú ti tam behať, kámo. A každý so svojou loptou. A hraj zápas, kámošmi, vieš. Teraz čo? Vznikajú konflikty non-stop. Rodičia to neja nepochopiť, lebo tam väčšinou ani nie sú, tie deti nemajú ani prilby, alebo rodičia sedia v šenku, alebo na pive, alebo na telefóne, že a toto proste, ono je problém to, že mesto postaví skatepark a takto dá od toho ruky preč. A už sa nestarajú. Robte si tam, čo chcete, pozabíjajte sa tam, nám to je jedno. Nechodí tam polícia, neudržuje sa tam poriadok, nie je tam žiadna disciplína, žiadne pravidlá a to takto nemôže fungovať, vieš. V tomto sú dobré parky, kde sa platí cash. Vieš, tam už tieto deti nepôjdu proste. Oni sa pôjdu vozemkať niekam, kde budú zavádzať takto a... A to sú nejaké špeciálne kolobežky, alebo je to normálne, že bežná kolobežka? Sú to také, freestyleové kolobežky si myslím, je to fakt zaplavené, to si všimneš, to je asi všade. Ono tie deti to motivuje v tom, že je to ľahké sa na to niečo naučiť. Čiže keď si najväčšie drevo na svete, tak sa niečo naučíš. BMX skate, vieš, vezmi si proste, že si 5-ročný chlapec a máš jazdiť na BMX-e mojej veľkosti, čo je vlastne detský bicykel, ale je to pre teba veľké, vieš. A skateboard je úplne ťažký, podľa mňa, že na začiatok. Keď nemáš tátka skatera, ktorý ťa už od malička, vieš, minoške proste. Jasne. Tak ono to je akože tá kolobežka, ja to nehetím, ale tiež samozrejme to zavázanie v skateparku a takéto, že nemajú oni nejaký korty, tí kolobežkári, že alebo väčšinou nemajú ku komu vzhľadať a nemajú koho, kto by ich to naučil, nejaké akože rules, nejaké pravidlá, tak je to potom náročné, no. Ale napríklad teraz dosť posúva to kolobežkovanie, čo je Chryša, Zelinka. Jasné, Shadow Rišo, presne. Takže si myslím, že takých ľudí viac, ku ktorým budú práve tí kolobežkári pozerať tie videá, zjadať k tomu a proste nielen sa niekde motkať, vieš, po skateparku. Ale tak aj tie kolobežky, samozrejme, tam je rozpätie, že kúpiš v Decathlone za 60 € a môžeš si vyskladať kolobežku za 600 €, hej. Takže problém je aj v tom, že tomu sa venujú hlavne kida, akože mladé decká a proste on už v určitom veku, keď si normálny chalan, tak to možno príde už aj trápne. Vieš, že sa vozíš na kolobežke, teraz čo pôjdeš po meste, 18-ročný 1,90 m, vieš, 100-kilový chlap na kolobežke? No nepôjdeš, kámo. Na skate pôjdeš, ako úplný pán Boh, sa budeš cítiť, že si niekto, vieš. Na BMX-e pôjdeš, asi v pohode, ale vieš, myslím, že proste veľa ľudí potom ten šport dopustí. Kdežto keď ja začneš jazdiť BMX alebo proste skate, tak ja poznám strašne ľudí, ktorí sú starší odo mňa, furt jazdia, vieš, že ja poznám drží ich to. Takých, čo sú starší od teba, chodia na kolobežkách, sú elektrické a je to podľa mňa tak to je niečo úplne iné, vieš, to je zase pohodlné. Každopádne teraz nás vypli všetci, čo hej, na kolobežkách. Presne tak. Nie, ja som není proti skúteringu, akože nemusím to, hej, lebo mám denne, keď chodím do skateparku, mám konflikty s tými ľuďmi, ja vždycky poviem najprv slušne, že proste pozerať, u nich je problém to, že on, chlapec, 5-ročný sa postaví na kolobežku a pustí sa do skateparku, on neurobí to, že sa pozrie, či nejde hen 100-kilový chlap okolo, vieš, on sa tam pustí. Keď sa pustí 10 ľudí naraz, oni sa zrážajú medzi sebou, ale ty si tam prišiel trénovať, chápeš, niečo naučiť. Čo máš teraz robiť, vieš, že... No dobré, ale to sú reálne, že 5-roční, to... No jasné, tam máš kámo, tam máš deti, úplne, že mini deti, proste neviem, koľko majú rokov, podľa mňa 4, 5, 6. No oni ich tam proste rodičia vypustia, hej. No, jasné, vieš. Decko má energie, decko tam vydrží 6 hodín zavadzať, v pohode, úplne bez problémov, vieš, ty po hodine už si nebodaj strelí Red Bull v polke. No jasné, čo mu kúpi nejaké 14-ročné decko, vieš, a takto to je, vieš, a to je problém, a on sa to nerieši. To je veľa problémov spoločnosti, čo sa neriešia, ale toto je taký ten freestyleový problém, ktorý je. No. Žilina, shoutout Žilina, jediný skatepark, ktorý som v živote videl, kde je zákaz kolobežiek. Vôbec to nefunguje.
Hej, aby si bol v obraze, je tam obrovská tabula, zákaz kolobežiek, tam je tam 50, dneska som tam bol jazdiť. Hneď som sa tam povadil asi s 5, lebo proste no rešpekt. Horšie je, že tie 10 až 14 ročné deti nemajú žiadny rešpekt v dnešnej dobe. Tým je jedno, že ty si starší človek a niečo im povieš, oni sú drzí, papulujú, vieš, proste. Hovorí si, že počkaj, kámo, sa ukludni, hej. Rýchle sa ukludni, ťa zrazím s mojimi 90 kilami a neviem, ako to ty rozchodíš, vieš. Ono to v tej Žiline tak bolo, že keď tam chodili ešte tí koreli skatery, ktorí vlastne stoja za tým vybudovaním skateparku a čo vybavili tú značku, že tam je zákaz kolobežiek, tak vlastne tam 2-3 roky nechodili kolobežkári vôbec. Už koncom minulého roka to proste sa začalo tak akože hodne meniť, teda neviem, či už to tam je teraz 4 či 5 rokov, či koľko, ale no sa to tak proste v priebehu nejakého 1 roka, keď sa to začalo trošku ako ignorovať, tak sa to zmenilo, no. Ale môže to fungovať. Môže to fungovať tak, ako to funguje v zahraničí. Máš proste skatepark, ktorý je platený vstup a máš vyselektované dni. Pondelok kolobežky, útorok skatey. Chápeš? To je jediná šanca, ak môže v skateparku fungovať nejaká etiketa. Vieš, že... A čo si myslíš teraz o Štvanici? Štvanica... Čo sa tam stalo? No, Štvanica není výmysel nejakého skatera zakomplexovaného, ktorý si povedal, že neznášam BMX, lebo pokiaľ na Štvanici sme každý z nás jazdili, ja som tam celých 8 rokov trávil skoro každý deň. Tam sa platí vstup, je to najznámejší, najhlavnejší skatepark v Prahe, ktorý je tam už 25 rokov, možno 30. Legendárny Mystic Cup, jedna z najstarších skateových súťaží vo svete, ktorá si udržuje tradíciu. A oni teraz prestavili ten skatepark asi po 8 rokoch kvôli tomu, že Mystic, tá značka, čo stáva skateparky, a ten skatepark sa volá Mystic, oslavoval 25 rokov. Prišli tam všetci najznámejší skatery zo sveta, bola tam U-rampa, boli tam skateové legendy v U-rampe a tak. Prestavili celý skatepark a zakázali tam BMX. Takže strašne to pohoršilo všetkých. Ale nakoniec som zistil to, že tam chodili jazdiť nejakí ukrajinskí BMXeri, ktorí tam chodili aj napriek tomu, že neplatili vstup. Chodili tam jazdiť, keď to ešte nebolo ani domalované, tam všetko proste. Začali im tam robiť šmuhy, čiary, neviem čo všetko. Potom tam vznikol nejaký konflikt, že niekto nejak napadol toho šéfa celého Mystiku a on sa nasral a proste povedal koniec BMX. Okay. Ja som si tiež myslel, že to je nejaká zase skateová schýza, ktorá je častá. Ja som o tom vôbec nevedel, takže ma zaujímalo toto, že ty určite budeš vedieť viac. Ja som sa to dozvedel od Pražákov, samozrejme, však vieš, tiež ma to zaujímalo, som sa tam tešil, to je park, že dovidenia. Teraz sa začalo robiť to, že sa dávajú LED lampy proste pod bedne. Že máš nasvietené bedne, vyzerá to proste úplne stipy, proste mega. Vieš, že... Tak toto tam skončilo. No tak dúfajme. Aspoň teda pre... Oni to povolia, vieš čo. Časom, no. Povolia. Skončí ten boom, prestane tam chodiť toľko skaterov a kolobežiek a BMX to dosť aj živil podľa mňa. Tam chodilo strašne veľa bikerov jazdiť. No to je práve taká sranda, že ten BMX tam bol dlho a väčšinou, keď tak sa zakážu kolobežky napríklad, a to bola teraz asi jedna z mála situácií, že sa niekde zakázal BMX vlastne, hej, tak to v Československu. To veľmi časté je to, že skatery vybudujú nejaké miesto a nechcú tam nikoho. Akože chápem to, hej, väčšinou DIY spoty, že to stávajú z betónu a sami za svoje love a nechcú tam moc iné odvetvia, a to je pochopiteľné. Ale toto bolo také, no, taký fuck up na všetkých, všetci videli ten nový park, úplne, že ježišmarja, už nech je ten Mystic Cup, nech už to skončí, nech tam všetci naletíme a zrazu zákaz. A že ne. Lebo to je pod strechou. Aby si... V Prahe do minulého roku nebola žiadny krytý skatepark celú históriu. Nemal si v Prahe kde jazdiť v zime, vieš. A minulý rok tam už otvorili bikery nejaký postavili skatepark. Je to super, môžu tam všetky odvetvia jazdiť. No a tá Štvanica bola záchrana, to je pod strechou tieto Štvanický ostrov, vieš, kde je v Prahe? No. Tak je Florence, Vltavská, tu je ostrov a tam sú tenisové kurty a za tým je legendárna Štvanica proste. To je moje najobľúbenejšie miesto proste ever. Milujem to tam. To je number one skatepark pre mňa vždycky. Hej. Vždycky bol, no. Tak keď už vravíš number one, tak čo máš také number one, povedzme, mesto z toho, čo ste precestovali, že kde bolo najlepšie? To je ťažké povedať. Minule sme sa o tom bavili s chalami, sme si zostavovali Mount Rushmore, proste takýto z tých miest, vieš, a úplne neviem kámo, proste neviem, ono sa to, jak chodíme, teraz sme začali chodiť, my sme boli v záseku, my sme chodili každý rok do Barcelony. A nikde sme nechodili, vieš, a to čo tam uvidíš, vieš, furt nové. A minulý rok aj tento rok už sme boli hrozne veľa miest a neviem, podľa mňa Porto je neuveriteľné, to je mesto, ktoré je proste neskutočné. Je tam dobrý vibe, Malaga je neuveriteľná tiež, čisté, lacné mesto, milí ľudia a Londýn. A potom Rotterdam, určite Rotterdam je neskutočný. Ja som teraz videl vlastne, že number one podľa nejakého časopisu, neviem úplne, že či to bol National Geographic, možno nie, a to v podstate je úplne jedno. A number one mesto na tento rok bolo vyhlásené Sarajevo v Európe.
OK. Čo je ako, ja si myslím, že veľmi zaujímavé mesto. Uh-huh. A tiež si myslím, že v týchto južanských, balkánskych krajinách by bolo veľmi veľa zaujímavých spotov aj pre vás. Jasné. Všade betonové pomníky. Napríklad v Sarajeve opustená bobová dráha, OK. na ktorej jazdia. To môžem aj nájsť. Nice. Ja som to asi videl. Ale zase vieš, u mňa je to obmedzené tým, že som bol hlavne v Európe. Hej, nevidel som toľko zo sveta, takže neviem ti povedať, vieš, keď poviem do New Yorku, tak mi to odpali dekel a poviem ti, že jasné, New York je proste najviac. Vieš. Lebo otvorili Brooklyn Bangy pod Brooklynským mostom proste, je legendárny spot z videí z roku 2000 a ten spot bol zavretý asi 10 rokov, malo sa to úplne búrať a rušiť a Tony Hawk ešte s nejakými ľuďmi vybavil to, aby sa to zrekonštruovalo, opravil a ten spot je otvorený. Potrebujeme tam ísť. Určite. Ja len preto, že... za stolík, že jo? Ja len preto, že to je blízko naozaj. Letenky nestojáš to. Ale potom ten život tam, no. Ale ubytko, vieš. Teraz si vezmi ubytko. To je nezmysel proste, vieš. Tu máš 4000 eur za 2 týždne proste letenka, ubytko a niečo, čo tam zješ. S nami bol teraz akože v New Yorku a že jedlo akože hodne také vysoké cifričky tam išli. No a jedlo a ty... Čo sú také tvoje obľúbené jedlá? Možno čo si dávaš takto niekde v zahraničí alebo čo vyhľadávaš, ale... A takisto aj, čo si rád uvaríš, alebo Gabike? Ja toľko nevarím, poviem to na rovinu, určite. Keď som žil sám, som si varil, samozrejme, odkedy som obýval Gabika. Tak ona veľmi dobre varí. A my máme radi veľmi bezmesité jedlá, to si ideme dosť. Občas nejaké mäsko, ale akože number one, fočko, hoväzie, to máme závisť, ťažkú. Palacinky, to mám od detstva. Aj cinky by som mohol jesť do nemoty každý deň, nikdy by som nemal dosť. A grillované jedlo, vieš čo, v lete to uvidíme, grillujeme furt. A máš rád kečup? Mám rád kečup. A teraz či ostrý alebo jemný, pozor. Nemusíme sa ďalej zaobrať. Toto je vlastne tá opustená bobová dráha v Sarajeve. Pekné grafity všade. A jedná som videl nejaký MTBčkarov, ja neviem. Hej. A Sarajevo vravíš, no však akože navrhnem to party. Všetko sa chytí, vieš. Tak hlavne je to blízko, vieš, že ono... Autom. No, že není to až tak napríklad ako do Barcelony, keď by si chcel ísť autom. No to je autom už horšie, no to znamená, nechceš ísť autom vlastne. Koľko je Sarajevo? Tak nepoviem ti úplne presne, ale... Tak do 8 hodín asi by som povedal, nie? Že... No. Do 1000 km by som typol. My ideme teraz do toho splitu autami. Takže to bude, no, to je 950. Split je nejakých 8-9 hodín podľa mňa. No, záleží odkiaľ ideš, no. Aha. A ja to počítam z tej našej. No ešte s moju Toyotu, vieš čo, ideš 110 po diaľnici maximálne, takže to bude dlhšie trvať. Ale však pohoda. No, tak aj auto je taká podstatná súčasť toho tvojho života, street lifeového, aj chodíte s tým na výlety, spávaš v tom, vozíš v tom bajky, blablabla, tak čo máš, čo je tvoje vozidlo teraz, už asi nie je Ford? No Ford už nie, díky Bohu, mal som už dokopy 12 aut za svoju dobu na vodičák, lebo som väčšinou nemal moc cash, prišla mi úplná konina si kupovať proste auto na Uber, keď som nemal nejaký, vieš, stabilný príjem, alebo som chcel jazdiť, cestovať a tak ďalej, takže keď som kupoval auta aj do 1000-2000 eur, takže to sa ti buď rozpadlo, alebo ti to náhodou vydržalo. Mal som jednotkový Golf, prvé auto, znížený na BBS-och, krásny, s Recaro sedačkami, to auto som kúpil za 6 eur v Petržalke Bratislave, keď som mal 18, to bolo neuveriteľné, nezohnateľná vec, už teraz poslať také peniaze, a to rád spomínam. A teraz som mal ešte také shopy, bariake na také premiestňovačky, vieš, ale a mám Toyota Preview 91. To fakt? Tak to je pecka. Mám 7 rokov už, to mám v garáži celý čas, občas to niekam vyťahnem. S tým chodím aj takéto tripy, že do Holandska toho točíme a tak, je to vlastne, má kapitánske sedačky sú tam, aj to, len to veľa žere, no. Aj také, že sa tam vyspíš, alebo... Jasné, spávame tam s Gabikou, jasné, to je na spanie auto. Na spanie alebo na tripy. Hej, tam máte nejakú posteľ spravenú? Takú provizornú spáletiek a tak, ale už v poslednej dobe sa tam aj nespalo tak dobre, že sme zainvestovali do stanu, kúpili sa nejaké lepšie karimatky a teraz sme takí akože, takíto kempery. Hej, okay. Cool, to je tá Previa, to je... Jo, a hlavne to sa už nedá moc zohnať, že není ich moc, že... No jasné. Ja som vedel, že ťa to bude zaujímať. Tak akože vieš, keď sme zakladali aj Crew aj všetko, tak ja som vedel, že proste niekto musí mať auto a nikto z chlapcov nemal auto. Vždycky jediný, kto mal auto, bol Mário, vieš. A Mário býval už 200 rokov proste vo Viedni, chápeš, takže nebol vždycky po ruke a ja som už si kúpil dávno taký van, keď som mal takú Mazdu, keď si pamätáš, 7 miest. Jasne. Takže ja som vedel, že potrebujeme minimálne kombík alebo veľké auto, že som mohol chodiť na tripy. Do týchto okolitých krajín, vieš, a točiť, cestovať.
Tiež ešte taký insight, keď si spomínal už Mária, tak ako úplne sa mi teraz vyplavila spomienka z Košíc. Bol to vlastne tiež slovenský pohár v Košiciach. A myslím, že sme šli v ten deň s Dirtou. Ja som šoferoval a Mario nejak tam nebol autom, nechcelo sa mu šlapať cez celé mesto, to bolo také celkom ďaleko, nejaký polhodinový presun, takže dúpeš proste na BMX na tom jednom prevode a idú ti odstreliť nohy. A on že, hoši, potiahnete ma, nie? Že, akože potiahnem, ale že ty vole, tam pôjdeme poprivádzači. On že, to je ready. Chlap sa chytil takto proste za rám okna. A šli sme 50 až 60 poprivádzačí cez Košice, nejakých 10 minút alebo koľko, do 15 minút presun a on celý čas vedľa toho auta, normálne tam ľudia nás obiehali, ale nechápali, kývali hlavami, takže pozdravujeme Majko, čauko. Džambito, no. My sme teraz vlastne cez leto boli zase v Rumunsku, išli sme Transfagaráš, neviem, či poznáš, že to je taká, že najznámejšia cesta, horský prechod v Rumunsku. Top Gear to vyhlásil ako najkrajšiu cestu. A v Európe, neviem, možno aj na svete, ale to je asi jedno. A typek, čo bol s nami, tak on je taký, však Danko bol tu v podcaste s nami v 0. epizóde. No, tak on je taký, že on sa dá nahovoriť na každú latinu. Proste na tejto ceste sme si dali vlastne ťažné lano za auto a on sa vlastne na rastevom longboarde ťahal za autom do serpentín. A bolo to presne tá skúsenosť, že keď tam išlo nejaké auto, že čo nás tak pomaly obiehalo, vieš, do tých serpentín, že to boli turisti, tak tí nadšene balali, točili si. A domáci proste trúbil. Hej. Nasratý, že Hovada. Že čo za hovada, to sem zase prišli, takže... A to je akože epický záber. To som možno... Ten punk tam musí byť, vieš, proste... O tom je aj freestyle BMX, proste je to hovorená zábava. Hej. To sa mi ľúbi, že to v tom furt je. A dosť, vieš, že... Veľmi veľa, to z každého výletu je niečo, to by som mohol knihu o tom napísať, že týchto zážitkoch tiež. Ja som tiež Mišovi spomínal náš príbeh z Budapešti, z Donávkou. Dohodneme o 1 ráno do Budapešti, konečne sa tam dotrepali, lebo sme stáli furt, ten pivo, ten čúrať, vieš, furt non-stop stojíš, proste 3 roky tam cestuješ, dojeme tam. Otvoria sa dvere na dodávke do dvere, odpadnú na zem hneď, vieš, opravujeme to tam, ty tukos o 1 ráno. Skrátke, hej, no. To, že sme ho predtým chceli strčiť cez malý podchod niekde. Tam sa zaseklo ešte do vnútrobloku a nabúrali sme vlastne dvere, čož otec zem. Nakoniec super 3, natočili sme mega video, mega zábery, všetci spokojní, šťastní. Perfektné. Nebolo čo riešiť. Rýchla otázka, obľúbený trik? Dávaš mi také pikantné. Mám rád table. Hej. To každý, kto ma pozná, vie, že table proste poznáš asi tabletop, nie, zalomíš, tak to dáš bicykel tak o 90. Tak klasický základný trik, ale ono to je také, že tie klasické triky už sa ešte dobe toľko nerobia, že si robia furt len barspiny, všade vidíš len barspin, že si otočíš rajdy, vieš, a table je vrejme tak, akože viem, že tail whip sa ku mne akože pasuje ako trik, ale... To som čakal. Ale ono to je bolestivý trik, vieš, že nejdeš do skateparku a neurobiš si hneď takú tú svoju lepšiu vec, lebo sa bojíš, že si rovno sa vypneš, alebo si vyvrtneš členok a môžeš zase mesiac doma sedieť, vieš. Table si dáš hneď, vieš. A keď nebude letíš dlhšie, tak si dáš aj 2. Alebo proste ho tam podržíš, vieš, a kúkaš ešte na iný. To je pre mňa, to je favorite one. OK, cením tabletop. No a obľúbená značka BMX-ová? Animal, jasne, že sa pýtam. Dobre, to ma tak zaujímalo, ale neviem. Vždy som chcel kolaboráciu. New York Piešťany. Som robil srandu, vieš. Musíte ísť do New Yorku, kámo. Ja viem, my potrebujeme prepojiť konexie, kámo. O tom toto je v BMX, že to je tak malé proste všade, aj v tých štátoch, že proste ty sa tam prepojíš, on sa musíš s tými ľuďmi stretnúť, vieš. A to proste, koľko máš tých BMX-iek doma? BMX-iek? No, taká naša otázka. Mám normálne svoju jednu hlavnú, na ktorej jazdím a potom všetko už sú také zvyšné komponenty, vieš, mám 3 rámy doma, ktoré mám na nich ťažké srdce ich niekomu dať. Alebo sú prasknuté, alebo proste na čo by som to niekomu dával za 100 €, to 100 € ma proste nevyťahne, vieš, biedy. Máš to aj niekde ako dekoráciu? Mám 100 dole, tak len zatiaľ ešte to nemám poladené, je to na takýto nejaký štýl, že to mám tak ako trošku zavesené kadetať, ale... Ne, tu je to moc pekné, ako takto pekné to tam nemám určite. Určite nemám takýto bercák, vieš čo, proste všade a... Toto by som chcel, toto je frajeria. No. To je chlapský sen po 40-ke, toto presne. Má túto stenu, vieš, že tu máš aj pekne upratané, tieto presne nádobičky, všade šroubky. Tomu je. Filujem to, kámo. Čaká ťa to.
Že pôjdeš sa vymočiť, ti to niečo poberiem. No a hovoríš $100, tak je to nejaký dom teda? Máte dom? Alebo to je... Pred 5 rokmi ja som mal kebyže hlavný cieľ v živote, že jazdiť za Animal a kúpiť si dom. To som vždy chcel od detstva, odkedy som začal jazdiť a ničomu z toho som nevidel cestu, ale jak máš nejaký cieľ v živote a furt na to myslíš a furt to chceš, tak ono to proste príde. No a na 30-ku presne, ak mi buchlo na 30, tak som si vlastne kúpil dom s bývalou priateľkou. Tam to nedopadlo, ale ja som tam chcel ostať, takže som ju vyplatil a valčím tam už 5. rok. Tu si rekonštruujem postupne sám. Ide to strašne pomaly. To starý dom z 50. rokov, dedinský. Mám figovník obrovský, asi 4,5 metrový. No, máme taký vnútroblok a obrovský figovník s mega veľa figami. No. A no však jasné, mne sa to vždy ľúbilo. Ja som vyrastal u starej mamy, ktorá proste mala rada hrozne moc ako kvety a tak, izbové, vieš, a ja som k tomu tam nabral ten vzťah. Proste mal som to rád. Proste len, jak som potom žil tú svoju proste, vieš, streetovú dobu, proste gangstri, frajeri, neviem čo, tak nevenuješ sa týmto veciam, ale už po tej 30-ke už toto ti príde také detinské, vieš, a už chceš proste začať vyvíjať nejaké hodnoty, už nejak sa ako niekam posunúť a ten barák som strašne chcel. No a jak som začal robiť u toho Jozefa, tak som sa všetko naučil, chápeš? Takže ja som z toho chlapca, čo do 30-ky nedržal vrtačku v ruke, sa naučil vlastne robiť skoro všetko, takže vždy sa dá. Vždy sa dá. A to je nejaká dedina teda? To je, tam sa v rány chodil otáčať, ale ne, to ako... Je to von zabudnuté, je to medzi Brnom a Mikulovom, je to vinárska oblasť Česká, najteplejšia oblasť Česká. Ako ťa vnímajú miestni? Jak ma vnímajú miestni, no väčšina ma nezdraví. Hej. No však zakrývajú deťom, vieš, oči a ich stranu. A s krížom. Ale akože teraz vedľa mňa sa postavil trojdom a susedia sú, že týpek má Bulharku, ktorá žila v Amerike, vedľa nich je turecká rodina, vedľa nich sú homosexuáli. Takže my sme takto 4 také zaujímavé domy vedľa seba. Takže v tej dedine musia proste to začať proste, vieš. Ale sú tam v pohode, ako Moraváci ľudia, vieš. No jasné. Len ja som není zase typ človeka, ktorý má rád alkohol, takže preto som sa tam s nimi nejak ako tie konexie sa moc nejako nerozvinuli, lebo ja nevypijem a tým... Ani vínko nedáš s nimi? Nič, už vôbec nič. Teraz, včera boli 2 mesiace bez piva. Konečne som sa k tomu dokopal a... Bez piva, čiže už si iba pivo pil, akože... Posledných 5-6 rokov iba pivo, občas víno, tvrdé vôbec, to ja som tak 6 rokov vzadu zavesil nakoniec a teraz už ani pivo nechcem dať, že rok, úplne, že vôbec. Nechutí na oko pivo. Možno som divný, ale mne chutí pivo skôr kvôli chutí, ne kvôli tomu, že už po prvom cítiš, po druhom, po treťom a po štvrtom začínaš. A potom už sa mi začali diať také veci, že sme boli v Barcelone, buchli sme koľko pil a ja som sa iba ráno zobudil, že som chodiť, všetci mi hovorili, že som padol do schodov. Ja som si to nepamätal, chápeš? Ja sa začali sa mi diať už potom po 30-ke proste také blackouty úplne. Že som sa tak napil z toho piva, že ja som vlastne už nevedel, čo sa dialo ten večer. A teď som si uvedomil, že dokedy chcem takto pokračovať, čak ja už mám nejaké roky, aby som mal už byť zodpovednejší človek v tomto smere, vieš. A hlavne, keď si dáme 3-4 piva, ja na druhý deň mi sa jazdí úplne inak. Ja boli koleno, ja mám operované 4-krát koleno, operované obidve zápestia, mám strašne veľa zranení, moja kariéra bola hlavne zranenia, čiže ja som veľa z toho času strávil proste obarvák, rozbitý doma. Kámo, na to som sa chcel aj spýtať, dostať sa k tomu, asi to rovno tak načal, takže aj si to tak v skratke povedal všetko. Takže bolo veľa takých akože vecí, že sa nedarilo, hej? Ale my sme boli dementi, vieš, proste my sme boli v tej dobe, kedy, vieš, bol dirtový kontest v Trenčíne na letisku, či kde to tam bolo. Ja som jazdil, keď si hodím dirty. A ja som tam došiel, tam kričali ľudia a si hovorím, tak teraz je ten čas proste, vieš, že na prvú sedmičku hneď ju tam urvem. V živote som ju nedal, vieš. Prosto, čo som to naodrazil, že som ju roztočil skoro a vyletel som len ja bez bicyklu. Rotoval, dopadol na zem, rovno do sanitky. Ruka úplne naopak, vieš, tej mi pichali tramal v sanitke, vieš, tak som bol úplne hotovo, ty kokos, vieš. Ja som bol hrozne moc, že som si tie veci nenajazďoval a proste som sa kúde poslal do veci. Aj beku sme sa učili natvrdo, vieš, my sme sa neučili do front to backflip, vieš, my sme sa to učili natvrdo, najprv do snehu a potom som to kúde išiel skúsiť cez skok, proste. A naučil si sa? Nie, vôbec. Nedal som to nikdy. Potom som raz dopadol tak, že mi seklo krku asi na týždeň. A teď som si povedal, že to není pre mňa. Že... A stále to mám niekde tu, že už sú podmienky, vieš, už môžeš fompiť, už môžeš resi, fanbox. Jasné. Ale neviem. A čo je taký trik, čo vlastne je nejaké, že... Pamätám si, že kedysi bolo úplne, že wow, keď myslím Tony Hawk dal 900. Jasné, vo vertke, legendary strašne. A že čo je také BMX, niečo takéto. Teraz. BMX teraz, chlapče, sa rozhodujú profi streetery, že buď zomrú v tom edite, alebo to dajú.
A začali sa také veci točiť, že to je neuveriteľné. Začali všetci jazdiť proste 30 plus chodové spoty. Je to neuveriteľné. Teraz sa fakt začína zase prepisovať história, lebo dlho sa teraz 2 rokov jazdili také prízemné veci, samé ťukesy a proste, vieš, vadú sa skôr sneh a proste hovná. Ale nikto nemal gule vyzvať nejakú vec a teraz fakt sa začali typci. Hodne to začalo teraz akože. A čo je také, to nevieš definovať, to je freestyle. To je pure freestyle, tam je strašne veľa možností, čo môžeš dať. Vieš, že... Pravil si, že animal, ale ktorý jazdec ti možno teraz v poslednej dobe tak najviac zarezonoval, alebo si, že si bol úplne vytavený z jeho editu? Idem si hodne Ondreja Valenta. Poviem to na rovinu. Idem si hodne Ondreja Valenta, kámo. Idem si ho, chodím s ním veľa na výlety. Strašný bike control, neskutočné tancovanie na bicykli. Tie jeho pohyby sú také, že to ťa fakt baví. A z tých svetových jazdcov, to práve, že čím som starší, to menej sledujem, lebo je toho strašne veľa, internet je toho zahltený, každý vydáva videá, vieš, že proste edity, ľudia znehodnocujú svoje jazdenie tým, že každý deň do skateparku, každý deň natočia 5 storiek zo svojho jazdenia, vieš, ja mám všetkých týchto ľudí odstavených, mňa to nebaví sa na to pozerať stále, vieš, si natoč edit, daj ho von, daj si na tom záležať, natoč si niečo lepšie, natoč si všetko, každý tvoj prd v tom skateparku, vieš. A z týchto jazdcov, ja idem stále tých istých, čo som išiel. Tí, ktorí ešte ostali a jazdia, tí starí, tak tých si všetkých idem proste, vieš, že Alex Kennedy. Alex Kennedy určite naživo, strašne super chalanisko, taký Černok z Londýna. Ten jazdí neuveriteľné a z tých mladých, neviem, tak mňa bol aj taký Dennis Enarsson, vieš, ja sa rád na neho pozriem. To je neuveriteľné, čo on dáva, vieš, Kevin Peraza, vieš. Ja mám rád aj dirterov, ja mám rád aj parkerov, ja mám rád aj street, vieš, ja som není iba že streeter vôbec, ja sa tak nepovažujem. Čiže ja mám rád BMX allround úplne a neviem. Tí moji najobľúbenejší jazdci už väčšina z nich nejazdí. Väčšina z nich už nejazdí, Mike Brennan. Celý Animal Team, tam už sú to všetko OG C40, oni už to zavesili nakoniec, Edwin De La Rosa a tak, vieš. A tak, no Dehard stále jazdí, Dehard jazdí neuveriteľne. Jasné. On má koľko rokov, to tiež? Dehard má 40, no, do 40. Jasné. Do 40, no. BMX je problém toho, že BMX neuživí profíkov dlhodobo. Vieš, že ľudia ako ja proste, ktorí zasvetujú tomu, predstav, že niečomu zasvetíš od 14 rokov všetko do svojich 30, všetko. Nezaujíma ťa nič než to a potom vlastne sa zobudíš a vlastne čo ďalej, vieš. Chceš niekde bývať, musíš platiť nájom, musíš proste sa stravovať, všetko, chceš niekam cestovať, to ti nikto nezaplatí. A ani tie najväčšie firmy nemajú moc starých jazdcov, vieš, že tí mladí to nahradia a tí starí zrazu musia začať po 30-ke robiť. Že si 15 rokov profík za vás a vyhodia ťa. Prišiel si o hlavný proste checklist, vieš, a čo teraz ďalej? Čiže... Musíš jedine tú komunitu nejako akoby budovať, alebo niečo. Jasné, len to je potom otázka, či chceš robiť v BMX nejaký biznis. Či chceš byť v BMX ten, ktorý bude keby z toho aj žiť, lebo to podľa mňa ti to môže veľmi znechutiť celé to odvetvie. Môže byť, no. Vieš, lebo tam každý počíta korunu, proste BMX robia, nie je to šport pre chudobných, ale robia to väčšinou, aj som sa tým že to robia častokrát ľudia, ktorí sú rozpadnutých rodín. Robia to častokrát ľudia, ktorí proste nemali doma tú pozornosť a trávili čas vonku, ale venovali to správne nejakej aktivite. A je veľa takých ľudí. Vieš. Málo kto je taký, že tatík ho priniesol do BMX a jazdí BMX. Vieš. To málo kto je taký. Veľa takých skončilo, no, aj veľmi rýchlo potom. Presne. A toto je najhoršie, keď je niekto dobrý v niečom hneď a hneď to zavesí nakoniec. Začne robiť niečo iné, zase je v tom dobrý, zase to zavesí nakoniec a takto furt sa iba hľadá celý život. Podľa vo všetkom živote, čo robíš, musíš mať tú konzistenciu a robiť to dlhšie, aby to niečo prinieslo, vieš, že ja som netušil, že niekedy v živote budem mať support od zväzu, alebo že ja budem mať nejaký pofel, vieš, alebo toto proste. Ja som jazdil, mňa to bavilo, sledoval som tie videá, prišlo to. No a teraz je ideálny čas na rastovú otázku, pravidelnú, že keby to nebolo BMX, tak čo ťa baví, čo by si vedel predstaviť, že by si robil? Mne sa páči, že ty si obľúbil otázky. Hovorí zaraz ťa, jasné. Nie, akože to bolo také, že prišli sme s tým, že niektoré otázky sú také, čo položíme pravidelne. To je dobré, každému. Super. Ketchup. Čo ten ketchup, to ma zaujímavé. Čo to ti nepovedal, nie? Keď si dopozeráš ostatné časti, tak sa dozvieš. Môj dôchod. Uj, nemám rád ketchup teda. Ne. Čo si sa pýtal? Že čo iné? Na základke som chcel byť šprinter na 100 metrov. Fakt, behal som jak o život, aj som väčšinou mal to najlepšie časy, ja som skakal do piesku, veľa rád. Chcel som byť atletik. No a... To keď som bol dieťa, akože... A teraz, povedzme v súčasnosti, že keby si predstavíš, že proste úplne, že musíš zmeniť život z nejakého dôvodu. Čo je taká vec, že čo by si fakt povedal, že nejdem teraz robiť niečo, len aby som vyžil.
Jasné, niekedy musíš robiť také veci, ale že čo by si šiel robiť, že tomuto idem venovať všetku. To je ako koníčkovo myslíš, že čomu sa venovať, hej? Aj koníčkovo, ale aj ťa to akože... Naplňa úplne. No ja akože živiť, ale aj živiť. No. Tak aby ťa to bavilo. Toto je môj celoživotný problém, ktorý vnímam, že ja som nikdy v živote nerozmýšľal nad tým, že by som sa mohol živiť, alebo z čoho by som vydojil nejaké peniaze. Ja som žil proste vždy tak keby moc pocitovo, srdcovo, že ja chcem toto robiť a chcem tomu venovať čas. Preto som točil všetky tie edity, všetky tie videá, robil všetky tie tripy, zakladal tie všetky veci, čo si pamätáš. To všetko bolo len môj čas za 0 korún celý život, vieš, a proste ma to bavilo. Takže ja sa ťažko viem teraz preorientovať do niečoho, že by som tak mal rozmýšľať. A nové koničky sú záhrada, dom. Úplne. To ma baví rovnako jak jazdenie, kámo. Ja nemám problém každý deň po robote 4 hodiny tam proste byť celý špinavý a robiť tam niečo. Naťovať omietky, meniť tam neviem čo, teraz prerábam celú obývačku. Baví ma to. Baví ma stavebníctvo, baví ma záhradkárčenie. Sú to také dôchodcovské hobby. Ale práve, že vôbec. Ja si myslím, že teraz akože to ide do popredia aj celkovo, akože tá záhradná architektúra a toto. A myslím si, že je to aj dôležité, lebo veľa ľudí si to robilo svojpomocne, alebo teda generácia možno našich rodičov a ešte starých rodičov. Jasné. A že vyzeralo to tak, že OK, je tu niečo pekné, ale nedávalo to ten ucelený zmysel. A že tá možno aj toto je fajn, že to ide do popredia aj vzhľadom na to, že asi stále viac ľudí má na to už aj financie. Tak že je to pekné, keď to dáva aj ucelený zmysel, že to nie je len pekné na nejakých, tu máš pekný kvet a tu máš pekný kvet a tu máš pekný kvet, ale dokopy to nedáva zmysel. No jasné, viem, čo myslíš, nejaké jasné. No tak aj musíš v podstate naplánovať, aby vieš, lebo to stojí strašne peňazí a teraz si sa musíš rozmyslieť, že čo ako vieš, nedáš teraz za jeden strom 100 €, keď ti za mesiac uschne a teda to sú veci takýchto dedinčanov, čo riešime, chápeš, ale inak akože to by ťa možno zaujímalo, tak vlastne som chcel byť od detstva som chcel byť architekt. Už od detstva som si kúpoval hodne knižky o mrakodrapoch, o budovách, o všetkom možnom. Lenže rodičia proste to, ja som bol moc skoro pre nich, oni mali 20, vieš, takže oni party život a ja som bol stranou a moc si nevšímali to, že veľa kreslím a toto som chcel robiť. A ja som sa zobudil v treťaku na Gimply proste, že začne chodiť na výtvarnu a doženiem to, no ale už proste, vieš, typka mi dávala kresliť furt tú istú bustu. Som proste chytil také tlaky z toho, že som sa na to vysral proste, že ja toto nezvládam. A nedal som to, vždy som chcel byť architekt. To som chcel vždy. To sa mi vždycky ľúbilo. Ale vždycky šport. Vždy nejaký šport. Ja som architekt skateparkov. Ako? Architekt skateparkov. Maybe. Ja som počul, že záhradkárčenie je najlepšia outdoorová aktivita pre zdravie. Tak ale vieš, ako to je. Americkí vedci dokázali, že ľudia veria všetkému, čo americkí vedci dokázali. To áno, to je Mňa to prekvapilo iba z toho dôvodu, že ja som toto leto som si fakt všímal nejak tak, keď som niekde chodil na bajkoch, vieš, a videl som tých záhradkárov a proste pani staršie, proste, ty vole, vidíš, že má tak 70 plus minus a žiadne, že na kolena niečo, nejaká podložka, nejaká ergonomia, čo si desí. Ona sa zohne, ak keby bola, jak je teraz tá kríza s tou drogou v Amerike? Fentanyl. Pani vyzerala jak na fentanyl a vyťahovala si mrkvičky proste, vieš? A ja sa na ňu pozerám, že pre Boha. Vieš, a ona potom proste ide v sobotu spraví toto a pondelok si ide dať obstreky ku doktor, že ja neviem, z čoho ma boli chrbát. Vieš, ich tak potom stretneš, keď si niekde u doktorky a je ich tam kopu, hej, a boli ma chrbát, no hen toto, vieš, tak, ale... Vieš, na čerstvom vzduchu, už keď máš záhradu, máš väčšinou aj zvieratá, mačku, psov, niečo. Za mňa je to strašne cool, vieš, že ja som není úplne taký ten novodobý týpek, ja si nejdem moc nejaké nové veci, technológie a tak ďalej. Ja mám radšej všetko to staré, vieš. Je to super presne, že človek má koníčky, ako tú záhradu, dom a vlastne... Mať tie offline koníčky, vieš, tie, ktoré nie sú spojené so žiadnou obrazovkou. To je úplne dokonalé, lenže, vieš, no, už v konečnej dobe presne fičia podcasty, vieš, že ľudia sú schopní buchnúť 5 podcastov za sebou bez problémov. Pritom prišli otcové po obede, vieš, ja napríklad preto hovorím, že ja si všetko plánujem, lebo akoby takto strávim čas, tak na tom dome živote nič neurobím. Ja v živote s tou krivou nič neurobím, žiadne video nevznikne, to proste musíš mať naplánované, to nevzniká len tak spontánne. Alebo minimálne sa nemôžeš nechať stiahnuť niečo prvoplánovým, aby vlastne potom sa spamätáš, že ty kokos, nestaral som niečo. No, jasne, ale každopádne podcast je asi taký možno blbý prípad, vieš, kedy si bol rádio a ľudia mali zapnuté rádio a potom sedel proste v dielni. Tomto je podcast dobrý, sa pustíš na Spotify, vieš, že si ho pustíš iba do uší, nemusíš sa kúkať na obrazovku, to je skvelé.
To je super za mňa. V prípade ja som minule maľoval byt, keď sme sa stiahovali, tak som mal pustený podcast k tomu, hej. Prečo nie, že? To je super, ale že presne je to fajn, že človek sa vie nastaviť na to, že to nepotrebuje. Alebo že mám tie iné priority. Že keď si ten podcast pustím, tak je to v rámci nejakého fakt, že už voľného času. A dostať sa k tomu, že si pustíš 5 podcastov za sebou, tak už je to podľa mňa to, že si stratil kontrolu nad vlastným životom alebo nad tým. Alebo je to tvoje hobby. Alebo to je to tvoje hobby. Že teba proste baví to vyslovene počúvať a niečo ti to dáva, že alebo samozrejme sú ľudia, ktorí potrebujú zamestnávať svoju myseľ stále. Nemôžu byť proste len tak, že vieš, že mám kamošov, ktorí dokážu pozerať hodinu do blba, ale sú rôzni ľudia, každý to má inak, ono a teraz čím je tá doba modernejšia, tak viac sa ukazuje to, aké sú rozdiely medzi ľuďmi, akí sú rôznorodí ľudia, proste vieš. Mňa to priateľka hodne učí, nech proste nemám nejaké názory zastaralé, proste vieš, že nech som viac open-minded, čo týka ako rôznorodosti ľudí a toho, akí sú ľudia orientovaní a citliví a tak, že lebo BMX je proste punk, vieš, tam sa každý vyhlási za všetko a neberú sa ohľady, ale v spoločnosti je treba brať ohľady na ľudí. Takže... Minule som tu prišiel do kaviarne, čo máme hneď vpredu a sedela tam proste teda slečna, čo je majiteľka a s nejakými pár ľuďmi. Mali asi chvíľu taký akože chill a hrali im takú hru od jednej na lokálnej dievčiny, čo to vytvorila, alebo teda pani. OK. Akože stolnú hru myslím. Je to taká kartová hra. Konverzačná hra. No. A na šupu, že čo ako, vyber si kartu. Tak som si vybral kartu a hneď tam boli napríklad témy, že čo si myslím o tom, že o mužskom plači, či plačem, či som plakal pri nejakom filme, pri akom filme a tak ďalej. Hej, tak je, že také akože dosť na emócie, tak to mi tým pádom napadá. Či ty si citlivý napríklad. Jasné. Že dávaš veci takto najavo. Keď zomrela babka, u ktorej som vyrastal, myslím si, že som tam najviac reval zo všetkých na tom celom pohrebe. Že nehambil som za to, že som mal za čo hambiť, chápeš? Jasné. Že proste, či budeš hrať hrdinu, ja som nikdy nehral hrdinu v tomto, že som nejaký neviem aký chlap, nie som proste tiež vnímam veci a možno, že som až moc precitový o niektorých veciach snažím. Musíš byť v živote podľa mňa taký tvrdší, no, aby si to zvládal. Čím si viac citlivý, tým to máš ťažšie. Vieš, lebo je ťažká doba. Co ti tvára, že je doba kopec možností, ale zároveň je ťažká doba. Vieš. Nie je to easy. Musíš sa nájsť. Preto odkazujeme našim poslucháčom a divákom. Nájdite sa. Nájdite sa možno práve v BMX-e. Ak jazdíte, tak neprestávajte jazdiť len kvôli tomu, že... Prosím, neprestávajte. Miesto, školu a kľudne ty povedz nejakú akože radu. Tých by som dal milión proste. Neprestávajte presne. Šadal všetkým 30-tníkom, čo furt jazdia. Ešte väčší šadal všetkým 40-tníkom, čo jazdia. Držte sa toho, prosím. Čo by som ešte povedal, že absolútne není cool brať drogy. Určite to treba riešiť, táto spoločnosť je nastavená na to, že sa drogy ospravedlňujú. Vôbec to není cool, nič to do života neprinesie. Není vôbec cool byť rozjebaný každý víkend, napitý, jak delo, furt stále všade, stávať si život a stretnávať sa s kamošmi na to, že sa boli najebete. Vôbec na čo, nič to neprinesie, vieš, vôbec. Aj alkohol je droga. No jednoznačne je to, vieš. Na Slovensku sa to ťažko počúva, ale vieš, každý si môže vybrať svoju cestu a nemusíš robiť to, čo robia iní. Nemusíš sa opičiť po ľuďoch, ktorí rezignovali na svoj život a idú sa dofetovať cez víkend. Alebo si dajú hociaké druhy liekov a skombinujú to, lebo vieš, že rap je v dnešnej dobe proste popová hudba a v rape drogy proste fičia, propaguje sa to tým a není to cool. Vôbec to na tom není nič cool. To je pre teba cool, keď máš 20 rokov a potom keď sa niekedy spamätáš, tak zistíš, že buď máš vypestovanú takú závislosť, že máš problémy. Neuveriteľne veľa ľudí z ničo pervitín, neskutočne. Ani to neskúšajte, ja som to živote neskúsil, ani nevyskúšam, na čo proste, pre Boha. Piešťanom mi to zobralo toľko kamošov, toľko ľudí skončilo v base, toľko ľudí zomrelo proste. Na Slovensku, to sú není príbehy z Ameriky, to sa tu deje proste, chápeš? A je to veľká škoda, no. A akože... Presne tak, vieš. Lenže smutné je, keď potom veľa tých mladých skončí nie kvôli drogám, to je akože dosť vážny dôvod a teda, ako si ty povedal, máš určite pravdu, ale keď skončí niekto kvôli tomu, že si kúpil auto, alebo keď niekto skončí kvôli tomu, že to kusy, no. idem niekam do školy. Hej, že ako
Presne, že buď to chceš robiť, venoval si tomu čas a si už na nejakej úrovni a videl som veľa ľudí, čo boli dobrí a proste skončili len kvôli úplným hlúpostiam. Vieš, že pre mňa bolo zlomové, keď som sa dostal k autu, že som vlastne vďaka autu sa dostal ďalej. Otvorilo ti dvere, všade, kde si chcel, zrazu môžeš. Presne tak. Áno, aj si dával príbehy s autom, hneď 18, bum. V momente muselo byť, vieš, hneď vodičák, hneď chceš šoférovať, chceš ísť inde do iného mesta, do vedľajšieho, nechceš byť piešanou zadretý, proste vzdochol pes. Ale ja si myslím, že je takisto dôležité povedať aj to, ako Marek napríklad, ktorý mal tú BMX-u, ale potom zistil, že teda ho bude naplňať asi niečo iné a teda to nezostalo slepo pri tom. Áno, určite. A presne som už povedal aj niekde z začiatkom rozhovoru, tá konzistencia v tých veciach, čo robíš, proste nečakaj, že budú výsledky hneď, čo v dnešnej dobe má veľa ľudí s tým problém, že? Musíš proste, niečo príde po 10 rokoch, kámo, niečo nepríde, niečo proste, vieš. Ty nevieš proste, či to príde, nepríde a ty ani nevieš, že to prinesie tá tvoja cesta. A ja tým, že som BMX zostal a venoval som do toho hrozne veľa, tak keby mi to niečo proste mal potrebu vrátiť, vieš, že... A vrátilo sa mi to brutálne, vieš, že ja som nadšený z toho. Ako to, čo sa stalo v BMX na Slovensku, ja som to strašne vďačný. Celkovo si teda spokojný s tým, ako si nažívaš, hej? Ja, samozrejme. Ale v podstate to je asi každý, kto robí to, čo ho baví. Áno. Keď robíš koníček, ktorý ťa baví a není postavený na peniazoch, aj na tom, že z toho máš peniaze alebo niečo, že je to čisto len tá láska k tomu, že to baví, tak čo ti na to môže zlyhať? Vieš? Ja pôjdem jazdiť, či peniaze budem mať, alebo nebudem mať. Zdravie. To je jediná komodita, na ktorú treba myslieť a na ktorú nemyslia mladí ľudia, nemyslel som na to ani ja. A to som chcel dať ako radu, určite cvičte, neberte drogy, nepite, cvičte radšej. Hej, lebo to je cool, keď niekto cvičí, keď sa pripravuje, keď chodí k fyzio, keď má tréningy. Ja cvičím Goatu napríklad, neviem, či registrujete Goatu. Typci Movement and Therapy Praha, Driša Zelinka to začal nejako proste cvičiť, ja som ho sledoval. Začal som to cvičiť, teraz je posledný mesiac, to je zamerané na to, že akú máš stavbu tela, prečo sa ti opakujú zranenia, ako sa zraneniam vyhnúť, kde, akou končatinu vyvíjaš, aký tlak, na čo, ako by si správne mal stáť, rozoberajú sa tam proste domorodci, rozoberajú sa tam postavy rôzne. Veľmi zaujímavé, do toho chodím raz mesačne fyzioterapeutke, lebo už musím proste, ja som rozobratý na diely, chápeš, že ja chcem stále ďalej jazdiť, ale ja som tomu toľko času nevenoval, takže je určite cool cvičiť, je určite cool sa dobre stravovať. To, že si dáš občas pívko, niečo ubalíš, to je všetko na porádku, ale proste nemať toto svoje gro, vieš, mať to svoje gro, že sa chceš o seba starať. Presne, to je tá mentalita, že vidím to veľa ľudí, ktorí si plne jasní, žijú život, čo ich baví, sú pomerne na vysokej úrovni športov, ktoré robia, a teda hobbies, ako Marek, ale aj mnoho iných, a proste ideš, vstaneš ráno, to je jedno, či o 4. o 6. proste spravíš si ten deň, čo máš naplánované, hej, to je presne to, že niečo si vymanifestuješ, ideš tam, plníš si tie sny, na niečom pracuješ, kvôli tomu sa zlepšuješ, cvičíš, blablabla, ale dobre, potom plán je splnený, príde zábava. Pivko, dobré jedlo, toto, cigaretka nejaká, ako nie je to zdravé, ale bohužiaľ niekedy to je možno až také žiadané, hej, po niektorých takých tvrdých zážitkách. Tú hlavu, jasné, musíš občas vypnúť, ale nevypínať sa tak, že to je tvoje gro, vieš, že príde piatok a ty už musí byť našala do 5. A vôbec, čo není absolútne cool, to je odkaz BMX, není absolútne cool prísť na BMX akciu a už byť nadrbaný o 12. Hej, alebo proste viety, alebo ja neviem čo. To absolútne není cool. Nesmiem sa, že by to bolo vtipné. Hej, ale deje sa to proste, vieš, a vôbec to není cool. Absolútne není cool chodiť na akcie sa iba rozjebávať, keď nejaký mi príde, že z mnohých akcií mizne to, že tam ideme jazdiť. Že už sa čaká skôr na ten večer, vieš. Že... A ja som rád, že ja proste toto je zaujímavé BMX, že ja proste mám 14-ročných kamošov. Vieš, ja trávim čas s takýmito mladými, to nevadí, lebo my sa bereme všetci ako jedna parta, ne, jazdíš s nimi, tak on má 14, on má 40, všetko je v poriadku, ale nech tam je to jazdenie, nech to jazdenie z toho nezmizne. Vieš, že nech to vydržíme, nech to robíme, nech za 10 rokov ideme zase do Barcelony, 45-roční všetci, vieš. Už budeme jazdiť pol hodinu denne, to je jedno, sme zvyšok na pláži, vieš, ale chápeš, vieš, udržať sa. Lebo to, keď som teraz boli v Londýne, tak to mi dalo totálnu kopačku do hlavy, že, alebo keď vždy ideme na zahraničný vec, tak tam pochopíme, ak ten BMX sa bere vážne. Lebo tu sa nebere vážne BMX na Slovensku. To je hobby, čo som robil na strednej, presne kúpim auto, frajerka, barák, končím. Že tam tí ľudia tým žijú, tí Američania tým žijú, tí Austrálčania, Angličania, to sa žije. To je neuveriteľné proste, vieš. A tiež chlapci po 30-ke už len cvičia, všetci sú sober, nikto nepije nič proste, vieš.
Lebo chcú jazdiť ešte, vieš, chcú proste... A pre tých deťoch vidíš teraz, že žije tým aj celá rodina, ako napríklad tu na jeden, jak sa volá? Kačicovci? Kačicovci. Jasné, šalát mladý Kačic, tatko Kačic, ja sa musím tatka Kačica opýtať, víš čo, kámo, či ma nenaučil na okolo spoločnosti, no mesiac na Gimply. Lebo ja si myslím, že on bol môj učiteľ na strednej. Ja si myslím, že to bol presne on. Myslím si, že to bol on, kámo. Ja on je učiteľ. Áno, ja som minule bol niekde a on dokonca myslím, že nejaký čas tu niekde lokálne učil. Nechcem teraz trepať, že presne na ktorej škole, či bol fakt v Rajciho na cirkevnej, ale mne sa marí, že áno. A dokonca nejakých z mojich kamošov on fakt akože učil. Lebo ja keď som videl prvýkrát, si hovorím, že úplne v pamäti máš človeka, keď si už videl a poznáš ho, vieš, ale nevieš, odkiaľ si to zaradil, lebo si stretol ľudí. A presne si myslím, že to bol môj učiteľ na strednej. A mal najlepšie hodiny zo všetkých. Ten vôbec nešiel osnovu. Ten nám hovoril zo života veci, vieš. Snažil sa nás pripraviť jediný učiteľ. A to len tak ako na záver by som dal taký príklad možno také zaujímavé rodiny, že sice mimo nás všetkých, ale tatko má 3 deti. Troch má. No, Kačic má troch, hej. Všetci jazdia 1 až 3 disciplíny v rámci bajku, BMXu. Všetkých podporuje, kamo trénujú, chodia, súťaže, všetky disciplíny, trénovať a tak ďalej, bajky, proste všetko rieši. Strašne milý chlapík. A dokonca jeho žena, teda mama 3 detí, začala jazdiť tiež. A začala chodiť na súťaže. Ona je, neviem koľko, do 40. No. Teraz sa dostala do reprezentácie parkovej, lebo už zajazdila aj tú najlepšiu mladú Slovenku. A vlastne do budúceho roku bude hlavná slovenská reprezentantka vo freestyle BMX a bude chodiť. Neviem presne, koľko má rokov, ale ona za 2 roky progresla viac než... A začala jazdiť na... No a kamoško a v Košiciach? Kornelo, Kloc, poznáš? Hovoríte niečo? Košisko Kloc? Áno, ich tiež vidím tie rodiny. Jeho tatko proste... Chcela by sa jeho si niečomu venoval, začal jazdiť na BMX-e. Jeho tatko začal po 45-ky jazdiť na BMX-e a teraz mal 50-ku v Košiciach a odišiel backflip na najväčšom skoku. 50-ročný človek na BMX-e. No. A to ja si ho pamätám spred 4-3 rokov a tak ďalej z akcií, na ktoré chodili oni ku nám, my zase do Košíc a tak ďalej. A on vždy strašne milý chlapík a zrazu som videl video na internete. Hovorím, ty kokšo, že to čo... Brutál, vieš, že dá sa vždy v každom veku, keď sa rozhodneš, chce sa niečo venovať, poď do toho BMX si priniesie radosť, zábavu, kamošov, kontakty. Je to super. Keď sa nevenuješ tomu alkoholu. Ja, presne potom, dobre, tak si dá pivko, možno za ten, neviem teda, či on si dá pivko, nedá pivko, ale dobre, keď si dáš potom akože niečo také, že na osvieženie, za odmenu, super, hej, podarilo sa, ale nie, že teraz sa proste rozbíjať, takže treba všetko s mierou. Určite všetko s mierou a zdravím všetkých, čo to videli, dokúkali. Dúfam, že vás to bavilo prvýkrát za celú dobu, čo som, tak mám nejaký rozhovor s niekým. Ja vám ďakujem. Ďakujem ti, gazda. Díky, že si sa... kameraman, že si toto musel počúvať. Moja priateľka, ďakujem ti. To je si vypočujem doma ešte, som moc a hovna, jasné. Nie, zlatá. Tak ďakujeme za tvoju účasť a hlavne ja ďakujem za to, že ja som myslel na teba už veľmi dlho, že ťa pozveme. Spomínal som to chalanom, že OK, niečo, ako im som to spomenul až po nejakom čase, že teda aj tak teba by sme mohli pozvať a ja som ti fakt napísal, ty si povedal, že pôjdem do Žiliny a to sa dohodlo za 2,5 dňa, hypoteticky. A tak to chodia veci v živote. Niekedy, vyšloš tú informáciu do kozmu, hneď sa to chytí, hneď to ide, niekedy je to rýchlo. No? Niekedy to trvá 20 rokov. Takže shoutout Street Life Crew, shoutout The Rustcast, shoutout Vercajk, shoutout slovenská reprezentácia, shoutout BMX. A shoutout mojej mame, že mi pomohla, kúpila prvú BMXu. Bez nej by som tu nebol vôbec, nezažil to, čo som zažil. Ďakujeme. A ty si ešte... Shoutout tým, ktorí to dopočúvali až sem. Brutál, máte výdrž.